Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Bolo to pred viac ako 4 rokmi, keď sa Slovensko takmer zastavilo a zatajilo dých. A vtedy vznikli námestia za slušné Slovensko, ktoré boli obrovskou nádejou v tom, že nie sme ľahostajní, že nám o niečo ide a že keď zabijú dvoch mladých ľudí, tak tie námestia zaplníme a vynútime si zmenu. Prešli odtedy 4,5 roka a jeden z organizátorov vtedajších námestí je dnes konfrontovaný s veľkou kritikou, často aj s takou hrubou, ale často aj podľa mňa oprávnenou. A tak som si ho zavolal, aby sme sa porozprávali o tom, že čo sa za tie 4,5 roka stalo jednak v jeho živote a jednak v živote tejto krajiny. Našim hosťom je Juraj Šeliga. Ahoj, Juraj. Ďakujem pekne za pozvanie. Ahoj, Štefán. Hneď tá prvá otázka. Čo s tebou robili ten 4,5 roka? Čo to s tebou... Čo to v tebe zmenilo? No, prešiel som z pozície relatívne neznámeho človeka do pozície človeka, ktorého veľa ľudí pozná a ktorý v nejakej miere nesie zodpovednosť za to, čo sa v krajine deje. To sa so mnou stalo, keby som povedal. No, ja si pamätám, že keď boli tie námestia, tak vy s Karolínou ste boli takí hlavní rečníci toho a hlavní takí organizátori. A bolo to také, že všetci vás potlapkávali po pleci, lebo ste robili dobrú vec. A dnes, keď čítam reakcie, vrátane mojej na teba, tak už to nie je potlapkávanie po pleci. Je to často aj také, že ostré. Niektorí tvoji kamaráti z toho Zaslušné Slovensko dokonca hovoria také, že nevieme, čo sa s tým Jurajom stalo a proste tak. Ako sa v tom cítiš? Nevždy je to príjemné. Ja sa snažím čítať tú kritiku. Samozrejme normálnu kritiku, lebo niektoré veci sú proste uletené a to už tak človek sa naučí po tých 2,5 roku v politike a predtým roku v kampani odfiltrovať a vnímať ju. A potom sa snažím vysvetľovať svoj postoj. Že prečo som konal tak, ako som konal. Paradoxne, to nie, že by som chcel nejako sa dotknúť ostatných novinárov, ale potom týždni kritiky, však je úplne jasné, že to natáčame vlastne necelý týždeň potom, ako sa hlasovalo o odvolaní Matoviča. Ty si prvý novinár, ktorý ma zavolal na rozhovor. A vnímam to ako priestor, aby sme sa, iste sa budeme baviť aj o tom, čo vlastne všetko sa stalo a nestalo. Ja sa na tú kritiku, na normálnu kritiku sa snažím pozrieť tak, že si s nej niečo zobrať, čo ma môže posunúť dopredu. Nie ako floskulu, lebo niektoré veci proste sú férové. Na druhej strane, aj vy, médiá, niekedy nemáte úplne celý obraz. A to je potom aj mojou úlohou, to byť schopný vysvetliť, prečo som sa rozhodol tak, ako som sa rozhodol. Keď som čítal teraz niektoré tie texty, ako mi hovorili, že sa mám hanbiť, alebo že to je koniec mojej politickej kariéry a podobne, tak sa ma to nejako špeciálne nedotýkalo, lebo si myslím, že sa nemám za čo hanbiť. Dobre, k tomu sa dostaneme. Tak ten príbeh začal tými námestiami za Slušné Slovensko, ktorý bol vtedy krásny a hlboký. Pokračoval trocha pličou vecov, ale tá je užitočná a dôležitá v parlamentnej demokracii a to je, že vstupom do strany za ľudí a kandidovaním vo voľbách istým neúspechom. Očakávalo sa nad 10%, získalo sa 5%, ledva. Ale k tomu sa nechceme vracať, aké boli chyby v kampani. Ale odvtedy je zo Za ľudí trojčlenný poslanecký kolektívček. Strana sa v prieskumoch zďaleka nedosahuje 5% dlhodobo. Čiže vyzerá to tak, že z veľkého projektu, vtedy Andreja Kisku, ale aj teba a ďalších ľudí, je čo? Zmar? Nie je to zmar, je to vytriezvenie. Ono koniec koncov, aj keď si povedal v tej otázke,
Však si to povedal, že tie námestia boli krásne a hodnotné. A vlastne aj keď sa vrátim k tej prvej otázke, tak ja si nemyslím, alebo teda, že ja si myslím, že prišlo také vytriezvenie do reality. A nie do mojej reality, že kto je alebo nie je Juraj Šeliga. Ja sa necítim, že by som sa nejako zásadne zmenil odvtedy. Ale do reality toho, že debata o normálnej krajine a teraz aj v tej politickej rovine, lebo ja už som politik, je proste dlhá a vedie k nej dlhá cesta. A súvisí to samozrejme aj s tým, čo sa stalo za ľudí. S tým, že proste Andrej odišiel, Veronika sa stala predsednička, potom Mária chcela byť predsednička, potom sa to proste rozpadlo v tom, že oni išli do Sasky a my nejako pokračujeme, že to je také vytriezvenie aj, je to, teraz možno ja budem dať trošku bonmoty, taký aj odkaz možno pre tú novú Dzurindovú stranu, ak vôbec vznikne, že nech sa poučia z tohto príbehu. Že v tom príbehu je veľké poučenie. Ja si nemyslím, že by to bolo niečo, čo pokazilo Slovensko alebo by zobralo ľuďom nádej. Je to proste príbeh novej strany, kde sa dala dokopy partia ľudí, ktorá sa neúplne dobre poznala, evidentne. A tým, že odišiel proste jeden z hlavných prvkov, ktorý tú stranu spájal, tak to proste potom tak postupne erodovalo. Čiže toto sa, myslím, stalo. A pre mňa je to škoda, a na druhej strane už som proste prestal nad tým plakať. Nejde o plakanie, ale o to, že nájsť nejaké dôvody, že prečo sa to udialo. No tak skúsim. V tej kľúčovej chvíli, to bolo pred tým, než Igor Matovič prestal byť predsedom vlády, tak v samotnej strane Za ľudí vznikli ako keby dva názory. Jeden reprezentovala Veronika Remišová, ktorá hovorila viac či menej nahlas, že však môže byť aj trojkoalícia bez SAS. A druhá časť hovorila, že nie, to nemá tak byť, má byť štvorkoalícia a v zásade bez Matoviča ako predsedu vlády. A vtedy tá časť, ktorá hovorila, že má zostať štvorkoalícia a že to, čo hovorí Remišová, je zlyhanie, že iba trojkoalícia, čiže menšinová vláda, tak navrhovala kongres, alebo snem teda. Kde by sa rozhodli delegáti, že ktorá z týchto variant je lepšia, alebo pre ktorú budú hlasovať. A vtedy sa očakávalo, že ty budeš jedným z ľudí, ktorí sa možno aj prihlásia do toho sporu o to, že o nového predsedu. Aj tá skupina, ktorá neskôr odišla, bola s tým nejakým spôsobom uzrozumená, že aj ty budeš jazyčkom na váhach v tejto ťažkej otázke vtedy. A ako som to ja vnímal, tak nie poprvýkrát si to nechal tak, ako keby čo, vyhniť, alebo proste všetci očakávali nejaký krok a žiadny krok neprišiel. Ale prišiel. Aký? A dve poznámky k tomu je, ako keby, však toto není historické okienko, ale výsledok sa počíta. Proste je štvorkoalícia. No už a nie ja je. Dneska už nie je, ale vtedy bola štvorkoalícia. A to sa môžete kľudne opýtať aj Richarda Sulíka, veď ja som sa s ním vtedy stretával aj s Borisom Kolárom, aj s Edom Hegerom, že musíme zachovať štvorkoalíciu. Však ja som mal vtedy ponuku byť minister spravodlivosti v trojkoalícii. Nie, povedal, ja nespochybňujem, že by si nebol za štvorkoalíciu. Ja som povedal, že áno a veľmi jasne a tvrdo. No? A Remišová, teda Veronika, áno, možno bola málo ostrá v tom, ale držala tiež túto líniu. Lenže toto sa potom uzavrelo a v nejakom momente, a pre mňa to bolo... Počkej, ty hovoríš, že ona nehovorila v jednej chvíli, že treba trojkoalíciu? Nie, ona nikdy nepovedala nahlas, že poďme do trojkoalície. Nie, nahlas, ale že to... Tam bolo... Ale ja tam, si to pamätám úplne zreteľne. Ja som pamätám to stretnutie, ktoré bolo, že ona povedala, že ona bude absolútne proti predčasným voľbám a že budeme držať, proste sa snažiť držať štvorkoalíciu. Čiže keď ty hovoríš, že v žiadnej chvíli sa neprikláňa k tomu, že radšej bez Sulíka? Vtedy. Ja o tom neviem. Že my, keď sme mali predsedníctvo, vždy bola štvorkoalícia. Dobre. Čo, pozri, a jedna vec, ktorú je fér povedať, nebol som na všetkých stretnutiach koaličných lídrov. V tých posledných dvoch fázach som tam bol stále a tam to proste nezol. My sme mali úplne jasnú pozíciu a aj na úrade vlády v tú nedelu, keď Igor Matovič odstúpil, aj Veronika mu povedala, ale ak nedáš demisiu, tak ja odstupujem zajtra. Ako posledná síce... To už bolo síce, pod tlaku vo vlastnej strane. Že odstupujem zajtra. No, ale, zle pozri, si to pamätám. Aj pod tlaku vo vlastnej strane. To znamená, že budel musieť byť tlak na ňu, to znamená, že asi nebola celkom na tej strane. Ale nikdy som ja z Jezus nepovedal, že vyhoďme sa... Zúž, to je jedno, ale asi to tak bolo. Tlak tam bol, jasné, že tam bol tlak. My sme držali pevnú líniu. Prečo bol potrebný tlak, keď to bolo jasné a spoločné? Tak to sa treba pýtať jej. No tak ale z toho vyplýva, že nebol. No ale nebolo to zase také, ako to prezentovali oni, že Remišová chcela hodiť cez palubu Sasku. Že toto bola moja pointa. Keď bol potrebný tlak, tak asi to tak bolo.
Čo asi tak bolo? Že pripúšťala trojkoalíciu na miesto štvorkoalície. Ja ti hovorím za seba, keď som bol pri tých rokovaniach. Logicky, keď je potrebný tlak, na čo by bol potrebný tlak, keď ste všetci za jedno? No lebo vieš, ako to bolo, už keď sa, akože ak ideme do hĺbky v tejto téme, a niektorí z tých, ktorí odišli, si boli pýtať ministerstva na tom úrade vlády. Teraz ja hovorím o štvorkoalícii, trojkoalícii. No o štvorkoalícii, o ministerstva v trojkoalícii. Že oni sa tvárili ako jednotný blok a vôbec to tak nebolo. No dobre. Sa stretávali krížom krážom. Keď hovoríš, skoro všetci boli za trojkoalíciu? Áno, nie, za štvorkoalíciu boli všetci. Len bolo treba tlačiť, lebo tam nás postupne rozoberali, volali si niektorých ľudí a nejdem ich menovať, lebo to sa mi príde úplne nekorektné, aj z tých, ktorí odišli. Prepáč, to je to dohovorím, lebo je to dôležité. Na úrad vlády a ponúkali tam všeličo a niektorí sa hlásili sami dokonca. Ale to je uzavretá kapitola. Čo ti chcem povedať nie, je... Nie, nie, pre mňa je dôležité, že, nie to. Ale nie, toto, ja ti chcem na to nadviazať. No. A potom zrazu prišlo, chceme s ním. A však dobre. A oni, že o týždeň, o dva. Však, dobre, ale však to urobme normálne. A že, a prečo chcete s ním? No z toho vyplývalo, že proste Mária chcela byť predsednička. Nič na žiadna varianta, žiadny kompromis, proste buď s ním. A potom, všetko by som zobral, len potom zrazu prišiel, myslím, že to bol september, a tlačová konferencia z SAS, napríklad mne nedali ani, jediný Marek Hatas mi dal vedieť, a Mišo Luciak. Nedali ani vedieť, že odchádzajú, a zrazu mali podpísanú zmluvu so Saskou, v každej desiatke jedno miesto, a ideme preč. Dobre, tak vieš, ja to... Ale vieš, toto je... Ja som, ak som vnímal vtedy nejakú identitu, a to aj kvôli Andrejovi, lebo som s ním prešiel tú kampaň k tej strane. A proste za to, že ten snem by bol o 2, o 3 alebo o 4 mesiace neskôr, to proste není dôvod na odchod. Aspoň pre mňa. A ja teda, však to sám vieš, že som nikdy nebol nejaký veľký kamarát s Veronikou, ani nikdy, ani sme proste neboli, že jedna politická línia alebo čo. Ale toto mi prišlo také, že keď chcete s ním, tak vydržte, tak ideme budovať nejakú identitu strany, alebo už proste sa potom ukázalo, a to považujem za nefér, že boli dohodnutí, že tie rokovania bežali dlhšie, však to potom vyliezlo aj z nich samotných. A vieš, čo bolo úplne zábavné na tom celom? Že omylom ma raz zavolali na jedno stretnutie, ešte na ministerstve financií, kde potom sa kúkali jeden na druhého, čo tam robím v tom lete. Lebo ja som stále, že dobre, ako ideme, čo ideme, a oni, že no a tu, ako toto sme sa tam už dohodli na tom a na tom, tak som sa tým veľmi nepríjemne. Ale ja som nemal vtedy pocit, že z toho vajatám. Akurát som odmietal byť proste figurka v niekoho hre. Dobre, tak ešte raz to zopakujem, že, lebo to sa mi zdá akože úplne evidentné, že vtedy bol spor, že keď to úplne zjednoduším, že Veronika Remišová bola bližšie k Matovičovi a zvyšok, alebo veľká časť za ľudí, bola skôr proti nemu. A to sa potom prejavilo tak, že Veronika Remišová pripúšťala trojkoalíciu bez SAS a tí ostatní nepripúšťali to, že by Matovič bol ďalej predseda vlády. Keď to úplne zjednoduším. No a pre mňa bolo je úplne kľúčové, bolo bol ten výsledok a ja som počkej, bol proste... Počkaj, ale to, čo som teraz povedal, zle som to vnímal? Súhlasil by som s tým, že mala bližšie k Matovičovi. No. A teraz tá otázka bola, keďže to už bolo po plošnom testovaní, po uražaní vedcov, po uražaní samospráv, po tom všetkom, tak vlastne otázka mnohých ľudí, nielen z politického spektra, ale mnohých ľudí, tvojich kamarátov, bola, že a prečo ten Ďuro nevidí takú evidentnú vec, že ten Matovič ako predseda vlády nie je dobré riešenie. Že jak to, že to nevidí? Jak ale to, veď ja som bol ten, ktorý hovoril, že musí odísť, Štefán. Viem, ale v tomto spore. Ale veď ja som krvopotne dotiahol Sulíka s Kolárom a s Matovičom na rokovanie. Ešte aj prezidentka mi interne ďakovala, že sa nám to podarilo, že sme sa od toho večera sme sa posúvali a že nakoniec ten Matovič ale padol. Ale v tomto spore, ale v tomto spore, vieš prečo? Lebo to bolo o ničom inom, iba o tom, že ja budem predsednička, hotovo. A ja som povedal, dobre, urobme s ním, dohodíme sa na kompromise. Ale ten kompromis bol, urobme ho v úvodzovkách za 2 týždne. A to proste nebolo fér k tej strane. Počkaj. A na tom najsmiešnejšie celom pre mňa bolo, lebo ja som podporoval Mira Kolára na predsedu. V tom aj s Janou, aj s Marekom. A oni všetci, a to už sú také interné hantírky, išli nohy dolámať, aby tá Veronika vyhrala. Dávali tam verejné vyhlásenia, tlačili na tých delegátov a podobne. Na tom sme predtým teda? Áno. A potom zrazu za 8 mesiacov alebo 9 to bolo, že a teraz ja. Tak mne počkej, to prišlo, teraz ja. Že... Ja si zase pamätám, že keby si ty... Tak poprvé, ja si pamätám, že keby si ty vtedy povedal, že ty budeš kandidovať, tak by ťa veľká časť podporila. S poslancov iba
strany. Miro strany. Jana, Marek Hatas a Tomáš Valašek. Však to není zase tak málo. A Andrej Kiska mi verejne odkázal. Už keď je to také, ale Andrej bol už mimo toho. Ale verejne mi odkázal, bez toho, aby mi to povedal dopredu, cez Nový čas a Sme naraz v jeden deň na titulkách, že Šeliga nemá kandidovať. Ale dobre, on nebol úplne jasné, súčasťou. Však, ale to bolo jasné, kam to smerovalo. No dobre, ale teda, že ty si ako keby dve váhania som vtedy registroval, alebo dve nerozhodnosti, alebo dve nečinnosti. Jedna bola, že dlho si nepovedal, či teda budeš kandidovať za toho predsedu, alebo nebudeš. A druhá, keď sa rozhodovalo, že či bude ten snem, tak podľa mojich informácií tvojim hlasom neprešiel ten návrh. Nie je to pravda? Že keby si ty hlasoval za tak, že by bol snem. Nie, ja som hlasoval za snem. Tak potom? To netuším, odkiaľ máš tieto informácie. A čo sa týka ešte k tomu predtým, jedna poznámka. Úplne ti hovorím, že premýšľal som vtedy nad tým, či kandidovať a vyhodnotil som si, že na to nemám. No to je tá nerozhodnosť, ale vieš, to vnímanie... Dobre, ja rozumiem, fair enough, že mohol, ja som nad tým vtedy premýšľal, ale potom som sám aj verne povedal, že myslím si, že to nie je dobrý nápad. A to druhé nie. Tam sa odložilo hlasovanie, sedeli tam viacerí, že dobre, poďme sa porozprávať, poradiť, nájsť kompromis. Ale ten kompromis proste nevznikol. Nevznikol ten kompromis. Ale nebolo nejaké hlasovanie? Nie, bolo jedno, tam sa to odložilo a už potom nebolo hlasovanie, potom už to išlo proste samospádom. Dobre, čiže toto je jeden príbeh stranícky. Vieš, no aký je to tiež? Máš pravdu, aj podľa mňa ten obraz nie je úplne komplexný. Že je to také zjednodušenie a to v tej politike, to je tiež niečo, čo človek začína vnímať. Ja sám seba sa pýtam a úplne pripúšťam aj tú tvoju kritiku, ktorú teraz artikuluješ ako keby tvojimi ústami kritiku mnohých, že to naozaj stálo za to počkať pár mesiacov na snem, proste rozbiť tú stranu. A ukázalo sa evidentne aj týmto, že tá strana potom bola proste nekompatibilná. Iba malá poznámka, ale nemusíme to rozobrať ďalej, že nebolo to tam, to odloženie s ním o pár mesiacov nebolo spojené s tým, že sa potom robili zmeny alebo také kroky, aby tí delegáti boli takí a nie onakí? Tam sa nič nezačalo robiť s delegátmi. To ani nebol zvolený s ním. To ja až viem, potom ale sa však... Nie, myslím si, že nie. Dobre. Tam je, spor bol, toto, že má ako keby sekundárne, že a to bola veľká chyba, že Tomáš Lehocký skončil ako manažér v strane. Faktom je, zase to bolo Remišové rozhodnutie, že ona mala väčšinu v tom predsedníctve. A toto je na tomto smiešne, že tí kolegovia, ktorí odchádzali, jej tú väčšinu navolili. Dobre, ale že nerobila potom také mechanické veci na to, aby si posilnila moc v strane? Nie, ona má celé predsedníctvo, už posledne mala celé predsedníctvo k dispozícii. Ale nie, ja si to pamätám, že boli odvolené nejaké štatitámici a taký šelijaký, aby nie, mala bolo, väčšinu, neviem to, kde. To už bolo potom iné, to už bolo potom, že Mária Kolíková stiahla Miša Luciaka zo štátneho tajomníka, aby vypadla Viera Leščáková z parlamentu, aby mali one. No a Remišová zase odvolala pani Kumanovú a tam dala Leščáková. To už boli také nedôstojné šachy. No, ja si ešte jednu veľmi, to má až zabolelo, keďže ja som za ľudí volil. Že keď sa toto dialo, tak jeden z vás, ktorí zostali za ľudí, ekonóm Tomáš Meravý. To bolo trápne. Napísal taký status, kde začal vymenovávať, že Andrej Kiska mal taký telefón a neviem, kto mal iný telefón a to taký. A to som si hovoril, že Juro Šeliga, známe si zaslúšený, je v takomto prostredí, ktoré sa takto vyjadruje? A čo sa potom stalo, že som okamžite volal Meravému a ten status musel stiahnuť. No, to dobre, bolo úplne trápne, lenže nevieš, ale tak takto. Kto dával dokopy ten projekt? Poznal si všetky v tom projekte? Ja keď som videl ten status, som okamžite, že to je absolútne nedôstojné, nech to okamžite stiahne, že to sa proste nerobí. Však? Ale žiaľ Bohu, nevieš odpovedať za úplne všetky. Viem, ale že... No dobre. Odtedy je vláda Hegerová, minister financií Igor Matovič. Ten príbeh pokračoval, už nešlo o plošné testovanie, ale o nejaké ďalšie veci. A prešli sme do ďalšieho konfliktu, ktorý vyvrcholil teraz, nedávno. Ktorý vyvrcholil po tom, čo minister financií na svoju obranu v parlamente, však ty si bol tiež z toho trocha nahnevaný, prirovnal novinárov k Hitlerovým novinárom, tupým spôsobom urazil prezidentku Zuzanu Čaputovú a ďalšie veci. A po tomto, ja som
bol zvedavý, že čo na to povieš. A ty si povedal, že no tak, akože, keby sa vtedy hlasovalo, a teraz som zvedal, čo povieš, keby sa vtedy hlasovalo, tak ja som bol taký nahnevaný, ale nepovedal si, že čo by si urobil. Dobre, tak... Dopovedal som to niekde v novinách, že by som hlasoval za. Dobre, ale potom prešli 2 dni a už si nehlasoval za. Ale to je v poriadku, každý nech hlasuje podľa svojho vedomia a svedomia. Ale dôležitá vec je táto, že ty si pred časom a viacerí ľudia povedal verejne, že nebudeš podporovať vládu, ktorá bude závislá na fašistoch. No a to je corpus delicti celý, alebo teda kameň sváru teraz, že tá vláda je zjavne závislá od Tarabovcov a Šimka, ktorý je jeden z nich, len je skovaný dosť nešikovne v klube za Smerodina, ale on bol jeden z nich. Čiže títo, koľko tí štyria ľudia, bez týchto štyroch ľudí by nič neprechádzalo, respektíve by Igor Matovič bol odvolaný, keby hlasoval. Ale oni nehlasovali za jeho odvolanie, pričom prešli viaceré ich návrhy. Že nebudem to opakovať všetko, to je zrejmé. Teda tá základná otázka. Juraj Šeliga povie, že nebudem podporovať vládu, ktorá by bola závislá na fašistoch. Prejdú 4 dni. Juraj Šeliga podporuje vládu, ktorá je závislá na fašistoch. To nie je pravda. Ktoré z toho nie je pravda? Dve poznámky. Prvá vec je, že ja som nemal problém hlasovať za odvolanie Matoviča, ale predtým mi volal Heger a povedal, pozri, aj keď sme sa o tom bavili, keď zahlasujete za, je vysoká šanca, že to celé padne dole. Ja som nestal pred voľbou, či Matovič má zostať alebo odísť. Počkaj, ale Matovič tom, povedal, že keď bude odvolaný, tak sa ale čo pozve. Matovič povedal verejne, je v tomto nie úplne relevantné. Ja som sa rozprával s premiérom. Ak niekomu verím, tak je to premiér. No počkaj, niektorí, tak... počkaj, ale že niektorí kolegovia sa z toho smejú. Tak to bolo. Však ja rozumiem, no. Ale že iba zase pre verejnosť. A... Verejnosť počuje. Minister financií povie, ak ma odvolajú, tak Saska dostane ponuku vrátiť sa do štvorkoalície. Ty ale to, hovoríš... to sú totálne tanečky, Štefan. To ale dobre, čiže ty ja teraz hovorím o verejnosti. No? Ty hovoríš, že keď minister financií niečo povie, nemáme to brať vážne? Ja hovorím, že šanca, že sa Saska by vrátila do vlády, bolo 0,5%. Koniec koncov to ešte... No, to znamená, že Igor Matovič nehovorí pravdu? A možno by mi Igor Matovič dal ponuku. Čo chcem dohovoriť, je podstatné, že Igor Matovič má, ja neviem koľko, polovicu klubu, ktorá ho podporuje, aké bol odvolený, tak odchádzajú, alebo by urobili niečo, čo by viedlo k rozpadu vlády, podľa môjho názoru. A túto istú tézu trošku inak prezentoval aj premiér Heger. A čo sa týka toho, že táto vláda stojí na podpore... Tých štyroch? Ja si nemyslím, že to je pravda proste. To ukazuje to. Akože nie. No, že pozri, teraz v útorok sme... Áno, v útorok to bolo? Potrebovali schváliť novelu zákona o štátnom rozpočte. Proste títo vytiahli karty. No a? No neprešlo to. No, dobre, je to zablokované. Podpora neznamená, ale, že bude vo všetkom to. Ale toto je pre nás, Štefan, tak kľúčové. To, vieš čo? A ešte tie dva zákony. Ja som to hovoril, lebo aj médiá zobrali, že na koaličnej rade sa preberali zákony od KUFu a podobne. No lenže, a to ako keby potom už nedohrali, že na koaličnej rade sa momentálne preberajú všetky zákony. Všetky, ktoré sú v parlamente. Bod po bode. Smerácké, hlasácké, týchto, proste všetkých. Všetky. A tam... A to bola podľa mňa úplná chyba, lebo to vytvorilo tento obraz, definitívne ako keby ho namalovalo, že to je nejaký zákon o pozemkoch, priznám sa, ja už nepamätám presne, ktorý to bol zákon, ktorý je dobrý, avšak Smerákom sme pustili, aby sa rozmrazili príplatky za nedeľu a prečo nepustíme im? A ja hovorím, že toto, ja som absolútne proti tomu, lebo to vám nakreslí obraz, že táto vláda proste stojí na týchto ľuďoch. A priamo som konfrontoval Hegera s tým, že stojí naša vláda na nich. Mi povedal, že nie. A teraz mne to napríklad potvrdil ten piatok to bol. Že keď toto bolo pre nás úplne kľúčové, tá zmena štátneho rozpočtu je skoro tak dôležitá, ako schválenie nového štátneho rozpočtu, lebo na základe toho je možné rozdielovať ďalšie peniaze. OK, Saska má nejaké výhľady, pohode, treba o tom rokovať, ale títo vytiahli karty. Akože momentálne pre nás v parlamente nie je nič dôležitejšie. No je. Čo? Odvolanie Matoviča. Kde vás podržali? A na druhej strane si vykrikovali oni a medzi sebou. Si vykrikovali, fakticky... Ale no tak však dobre, ja im nevidím do hlav, prečo to robia, ale nerobia. Ale tak to neverím. Neverím. Ja som sa s Tarabom v živote nerozprával. A však to ja nespochybnem. Ani ja som nikdy s nimi nerokoval. Nie, však ja neverím o tebe. Ja neverím. Tak, pamätáš si tú situáciu, keď išlo o rodinný tzv. Balíček, alebo protiinflačný, ako to nazveme, keď sa šéf Olano stretol s
ľuďmi z Kotlebovej, z Kotlebovského klubu, alebo čo, s jedným z najinteligentnejších poslancov Beluským. A potom bol ten prorodinný balíček schválený aj ich hlasmi. Pamätáš sa iba teraz? Dobre. A čo sa vtedy stalo? Igor Matovič povedal, že nič, ja som rokoval s hocikým a nič. A čo povedal ten Beluský v slovenskej televízii, normálne v diskusnej relácii, že áno, došiel za nami, my sme mu dali nejaké návrhy, že čo keď zmení, tak to podporíme. On to zmenil a sme to podporili. A teraz budeme hrať hru, že ale čo by, to vôbec nebolo rokovanie. To bolo, že zhodou okolností... No, ale to bolo rokovanie, však to bolo úplne nepriateľné. No tak, keď toto, bolo, povedal, keď toto považuješ za nesprávne... Však to Beluský potvrdil, aj Matovič to potvrdil. Matovič nepotvrdil, že to na základe ich, že oni mali rôzne návrhy a preto jeden z nich prijali nie kvôli okay. Beluskému, lebo sa to nesmie tak povedať, ja samozrejme. Ale toto je úplne identická situácia ako s týmito štyrmi, že oni nepodporili keby hlasovali ako normálne, ako roky, tak by samozrejme hlasovali za odvolanie Matoviča. Zrazu nehlasovali za odvolanie Matoviča, no, štyria poslanci. Ja nejdem vysvetľovať ich postoj, ale vieš čo tam... Ale zdá sa ti normálne, ale že si ich oni... najväčší nepriateľ není ich hlasmi odvolaný? Čo si tam oni vykrikovali medzi sebou? Ale to počkaj, sú hry. Ale, tak Saska hovorila, že poďte hlasovať s nami, pán Taraba. Taraba povedal Saske, že dobre, keď budete za predčasné voľby. Ale to sú hry. Alebo, fakty, no. Výsledok sa počíta, ako ty tak, hovoríš. Pozri, ja sa môžem konfrontovať iba s tými, ktorým proste verím a ktorých slovo beriem vážne. No dobre, a teda ty si a ty myslíš, no. Že Tarabovský... Tak poprvé, sú to fašistickí poslanci? Kandidovali na ich stránke. Čiže? Neviem, či by som im dal akože normálne teraz natvrdol, že to sú fašisti a la Kotleba, ale je absolútny problém, že kandidovali na ich strane. To, aby teda ma niekto nechytal za slovíčka, že zle. Dobre. A keď je to tak, a títo štyria, ktorí dlhodobo robia všetko proti vláde, od očkovania, testovania, zmluvy s Američanmi, NATO, vo všetkom sú z reťaze utrhnutí, a potom príde na hlasovanie o ministrovi financií, ich hlavnom terči, a oni ho neodvolajú. A my si máme myslieť, že to je taká zhoda okolností, že to není nejaký... To neznamená podporu tej vlády, jej existencie, ale však to nič iné neznamená, len podporu tej existencie tej vlády, nie? No, pozri, ja ti hovorím... A ty, prepáč, no? A ty ideš teraz hrať tú hru, že ale ja o tom neviem? Ale, Štefan, ja verím Hegerovi. Opýtal, ale tak pozri. A čo má Heger povedať, že áno? Tak potom mi klame normálne do ksichtu a vyjde to o týždeň. A čo má iné povedať? A prečo? Však Heger je slušný človek, prečo mal klamať? Tak lebo mu v úvodzovka záleží na pokračovaní no nie, ale tejto vlády. Vieš, že, ale akože za všetkých okolností? No za týchto. No dobre, tak potom vyjde o chvíľku najavo, že proste Heger mi klamal a tým pádom... Akože ale však to už pesnička. Vyšlo najavo tým hlasovaním. Ešte raz. Ja nepoznám nikoho, kto by si myslel, že to je len tak. Okrem teba teraz. Ja si nemyslím, že to je tak. Ja si myslím, že to je nejaká hra. Koho? Že aj že Taraba hrá tiež svoje hry, Sulík hrá svoje hry, vykrikujú tam po sebe a jediné, čo chcú, je dosiahnuť predčasné voľby. Počkaj, a prečo... je to sliepka vajce s tým, že Taraba, však nepamätáš si, čo ale on to je robil? Úplne zaujímavé, že ty hovoríš, že je to hra Tarabu a Sulíka, pričom ja to vidím tak, že je to hra Matoviča, ja ktorého vôbec nespomínaš. Ale ja to myslím... Ale teraz počkaj, čo sa ma pýtaš? Ale že, ja Matoviča či je za tým, v tomto... Ale ja mne sa zdá, že je za tým zrejmá dohoda. Ty hovoríš... Že ja o tej dohode neviem. Že síce o nej nevieš, ale ani sa ti to tak nejaví? Prišlo mi zvláštne, že nehlasovali za, no. Ale nemám na to vysvetlenie iba jedno, že tam je dohoda medzi koalíciou a ešte čo iné by to mohlo byť? No proste hra na predčasné voľby. Ale čo ich nedosiahli? Ale však ten Sulík vyšiel z miestnosti ale a kričal predčasné voľby. Čo si oni kričia, voľby. Ale fakticky nič nedosiahli. Fakticky sa stalo to, že vláda pokračuje. Nie, fakticky sa stalo to, že dovtedy Richard Sulík hovoril, že dobre, však mohli by sme sa teoreticky vrátiť. A potom vyšiel von a povedal, že je ochotný rokovať aj s Robertom Ficom. To je zase iná vec. A to no nie je to iná vec, že to, všetko to súvisí a jediné, čo oni robia, je oni? Snaha, ako opozícia, snaha nás dostať do predčasných volieb. No ale keby Taraba hlasoval za odvolanie, tak by vás rovno dostali do predčasných volieb, tak to troška nesedí. Tak je to možné, ja neviem. Jakže, pred chvíľou si to povedal, že keby bol odvolaný, tak by boli predčasné volieb. To povedal mne Heger, na základe toho som sa ja rozhodol. A ty mi hovoríš, že never Hegerovi, lebo tam je určitá nejaká dohoda. Ja ti hovorím... Ja nehovorím, že never Hegerovi. Ja no hovoríš, Hegerom... že mi klame. To si povedal tak medzi riadkami. No, situácia je taká, že vďaka štyrom poslancom, ktorí kandidovali na fašistickej kandidátke, zotrváva Matovič a teda aj táto trojkoalícia. Toto je fakt. Toto je fakt. A myslieť si, že to je náhoda... Ja neverím, že si to ty myslíš.
Ja neviem o žiadnych dohodách s nimi, to ti môžem povedať. A Heger... Ale jak by si mal vedieť, že, ale veď, že keby ale boli zákulisné dohody, že, počkaj, že oni ti to povedia? Však teraz neviem, môžem ísť ako úplne naivný lunetik. Konfrontuješ niekoho, s kým máš, už podľa mňa, že 2 roky normálny a slušný vzťah, akože veľmi blízky. Sú dohody, sú ste s nimi dohodnutí, budú hlasovať tak alebo tak? Nie, neviem, ako budú hlasovať, dohody nie sú, o žiadnych dohodách neviem. No myslíš, že ich neurobil Matovič tie dohody? Ja neviem, myslím, že to, na to neviem odpovedať. Ja verím Hegerovi v tomto. A teda, tvoja pointa je, že Heger ťa oklamal a vyznievaš... Ale Heger to možno tiež nevie. Tak ale je predseda vlády, kto iný by to mal vedieť? Asi predseda Olano, nie? Tak ale veď on je aj v predsedníctve Olano. No a čo? Však ale je to jeho vláda. No a čo? Tak ty potom mi hovoríš, že Matovič nás oklamal všetkých aj Hegera. Ale ja som doteraz bol v tom, že vy si myslíte, že je za tým nejaká dohoda, lebo keď si všetci myslíte, že nie je, okrem Matoviča, ktorý si neviem, čo myslí, tak to mi príde už s tým som ani nepočítal. Že vy si všetci myslíte, že to nie je súčasť dohody, to ich hlasovanie o Matovičovi? A súčasť dohody o čom? Že im bude niečo prechádzať. Ale pozri, to sa ukáže veľmi ľahko. Že však už im niečo aj prechádzalo. No, len to bolo celé popletené, ale že niečo však oni... Popletené. Pozri, Adam, ideš mi hovoriť, že už keď sa bavíme o tých dohodách, že oni vymenili nejaký zákon o pozemkoch, ktorý tam dáva Filip Kufa za to, že podržia celú vládu. No nie, však to bude to veľa je... zákonov rôznych, do ešte veľa ďaleko do volieb. No tak ale v takom prípade to bude úplne jasné a my tam nebudeme. Ja ti hovorím, akokoľvek ti to znie uletene a naivne, ja som konfrontoval premiéra, lebo premiérovi verím. A premiér mi veľmi jasne povedal, že také dohody nie sú. Že a keď my nevie. Budeme hlasovať... Že on o nich nevie, hej? Povedal mi, že dohody nie sú. Ja teraz nejdem mu vkladať nejaké nové, alebo nie, však kľudne ho zavolaj. To je vážna vec. A že keď my budeme hlasovať za ako za ľudí, je vysoká šanca, že to celé padne. Koniec za odvolanie Matoviča teda. Áno. Koniec koncov sa to ukázalo aj tým, že im v Olano vznikla platforma. To znamená, že to nikto to nevie lepiť starabom. Nevie to lepiť s Tarabom. My sme traja, oni sú deviati, to je 12 ľudí. Ako to chcú lepiť s tým Tarabom? No už to zlepili však. Ale ako to chcú lepiť? Taraba zbiera... No, však nepadla vláda. A teraz akože ďalšia vec. Už keď teda, poďme tou tézou, že je dohoda. Tak prečo Taraba zbiera podpisy na odvolanie Hegera? Ale však keď nemajú väčšinu, tak to je jedno, čo ale zbiera. Ale veď Fico chce odvolať Hegera. Ale... Hlas chce odvolať Hegera. No, keď tam ale budú Saska všetci asi nechce. No. Keď tam budú všetci napísaní, tak čo? Tak nebudú mať väčšinu. Tak a vtedy je dohoda, či není dohoda? No, keď neodvolajú, tak je. Ale keď Taraba zbiera podpisy... No to je jedno, veď to je normálna hra. Viem, že je niečo. Ale mne sa páči, že ty si prijal tézu, že toto je hra a toto hra nie je. Toto je tiež hra. Pozri, ja som bol... Akože úplne rozumiem, ak to niekomu vyznieva šialene a naivne. Ja som konfrontoval premiéra, ktorý mi volal pred tým hlasovaním. Však sme sa viackrát o tom bavili. Takto mi to bolo predostreté a takto sme sa rozhodli. A pozri, a ešte už len, však nemusíme to vôbec uzavrieť. A podľa mňa bude otázkou krátkeho času, kedy to naplno vypláva, či to tak je alebo nie je. Proste to bude otázka krátkeho času, keď aj premiér bude opäť stáť pred otázkou a ja samotný, že pozrite, máte s nimi dohody alebo s nimi nemáte dohody. Tak toto je. No, len mňa prekvapuje, že ja neviem, není nič nad slnko jasnejšie pre mňa, než to, že keď títo ľudia, ktorí majú citáty šialené za posledné 2 roky, aj voči Matovičovi, aj voči tebe, aj voči celej vláde, áno, tak títo v rozhodujúcej chvíli podržia Matoviča. Tak to nemá, to je, ja neviem, ty si pamätáš si ešte, keď bola Dzurindová vláda a dohodli sa s bývalými HZD s poslancami z noci na deň. Tak to bolo tak, že však to boli ako oheň a neviem, čo je druhé, voda, že poslanci HZDS, tí, ktorí uniesli štát prvýkrát, tí, ktorí boli za únosom a za všetkým hrozným, čo tu bolo, ktorí ohrozili celú existenciu tejto krajiny v slobode, tak keď Dzurinda stratil väčšinu, tak zhodou okolností, a vtedy neviem, koľko ich boli, 4 a 6, neviem koľko, z HZDS sa zo dňa na deň zmenili na podporovateľov koalície. A to bolo, že myslím, mimochodom, vtedy tá dzurindovská vôbec generácia stratila trocha legitimitu, čo skončilo tak, že SDK už ani neexistuje. A mne príde po tejto skúsenosti toto úplne, že nad slnko jasné, že však sa to opakuje, no tak stratili väčšinu, tak sa dohodli s nejakými Tarabovcami, ktorí sú pritom takí, akí sú, dobre, ale nevadil. Dobre, akože Štefán, toto nevidieť, mi príde, že skoro až neverím, že si to nemyslíš. Štefán, môžeš mať v tom pravdu, ale podľa mňa je otázka krátkeho času,
kedy to vypláva alebo nevypláva na povrch. A teda akože ten týždeň, dva nerozhodne. Pozri, ja som si odniesol, počkaj, ja som si odniesol teda hodne kritiky za to. Snažím sa aj tebe, aj ďalším vysvetliť. Pre mňa existencia vlády má väčší význam ako minister financií. A to kvôli viacerým veciam. Či je to Ukrajina, či sú to vyšetrovania, či to je proste aj plán obnovy a ďalšie a ďalšie veci. Že ako minister financií? Že či padne alebo nepadne. Že či mojimi hlasmi mohol padnúť alebo nemohol padnúť. Čiže... Čo inak aj tak zaujímavé, že keby sme, a to je už na zátvorka, že keby sme hlasovali za aj, tak ho neodvolajú, lebo Saske chýbal jeden poslanec. Ale dobre, bokom. A aj kvôli tomu... Čo bolo 73 hlasov za odvolanie? Dva, myslím. Nie, 73. Čiže vaše tri hlasy by stačili. Tak to je. Myslíš si, že bol 72? Mm-hmm. OK, dobre. A toto je pre mňa niečo, za čo som ešte ochotný znášať kritiku. Ale ak sa ukáže proste... A hovorím, že tak potom ty, keď máš túto plastickú historickú pamäť, že si to zažil vtedy, tak zas mi dáš za pravdu, že to bude trvať krátko, kým to naplno vypláva na povrch. Ja nejdem hovoriť, že jedno leto, či jedna lastovička nerobí leto. V tom parlamente sa hrajú rôzne hry. Moja pozícia bola, že som veril Hegerovi a že mu verím. Keď ma proste Heger oklame, tak pre mňa je to koniec. Jasné, že niektorí potom povedia, a mal si to vidieť vtedy, ja neviem. Však v poriadku, rád možno raz budú v politike, uvidia moje miesto, budú sa možno rozhodovať lepšie ako ja. Ja to nespochybnem, ani sa nevyhováram. Proste nie som ochotný to len tak, akože celú vládu hodiť za hlavu, lebo proste Rišo Sulík s Igorom Matovičom si nevedia vyjsť. A teraz nejdem obhajovať jedného alebo karhať druhého. To by bolo na úplne osobitnú reláciu, čo všetko sa dialo a nedialo, a akým spôsobom to išlo. Ale, a to ti dávam za pravdu, mnohé veci sú dôležité, to nielen ako sú, ale ako sa aj javia. No a presne o tom idem teraz povedať, túto otázku, že aj v tom dianí v Zaľudí, aj teraz, rok po, v ďalšej kríze alebo v nejakej situácii vyznievaš navonok ako ten, ktorý sa nevie rozhodnúť. Akože povieš, že vláda s fašistami je pre teba nepriateľná, ľudia si myslia, že je to na základe tých štyroch fašistov a ty teraz budeš vysvetľovať to, čo sme teraz hovorili, že to nemusí tak byť a možno to tak nie je, však rýchlo sa to ukáže. Ale ten dojem z teba je znova, že Šeliga zase nič neurobil. Ale to je, tak OK, ja musím s tým dojmom žiť, je to férová kritika. Ale to je zničujúci dojem. Ale je to férová kritika, lenže tu sa hrá o príliš veľké veci na to, aby som sa nechal rozkývať tým, čo niekto na mňa zakričí. A ne, teraz ja nehovorím o poslancoch. Ale nie o poslancoch, myslím aj o médiách. A ja nejde o médiá, ale že tak, a o čo verejná ide potom? Mienka... Ale tak pozri, ja som vysvetlil svoj postoj. Prečo som sa rozhodol, ako som sa rozhodol. A musím znášať aj kritiku verejnej mienky. Len potom, a to už je také zvláštne, by som tiež očakával, čo sa samozrejme očakávať nedá od verejnej mienky, že nech to hodnotia nejako komplexne. Že mne je také smiešne, keď akože čítam aj tie všetky komentáre, že ako mám proste sa pomaly zakopať pod zem za niečo. Vieš, že to je to však. Kto sa akože postavil Ficovi? Nie len vtedy, však vtedy sa nás tam postavilo veľa. To je to tam, moja zásluha v tom nie je nejako veľká. Myslím v 2018. Ale aj teraz, keď zase útočí na právny štát, kto sa mu proste stavia? Kto sa postavil paradoxne, napríklad pri diplomovke? Aj predsedovi parlamentu. Čo hovoril vtedy Sulík? Že ja sa nemám preto pocit hanby v tomto. Beriem tú kritiku, že to navonok vyznieva, že sa neviem rozhodnúť, ale vidím proste, ako sa staviam a ako sa ozývam. A hovorím, že pre mňa v tomto momente bolo príliš veľa to Hegerové vyhlásenie, že to môže padnúť na to, aby som proste zahlasoval za. A vrátim sa k tomu, opakujem, a však to ľudia uvidia. Áno, potom budú hovoriť neskoro a my sme to všetci videli a bla bla bla. No áno, že dobre, to niekedy... Sa, že to, akože že to sil, je... Počkaj, silný, dobrý politik niekedy na niečo poukáže prvý. Niekedy ide do rizika, že nevie určite, jak to dopadne. Ale z hľadiska nejakého vnútorného presvedčenia niečo urobí. Nevieš, či to... No, že, a vieš, prečo som ja toto ale urobil? Ale ty toto že, ako keby nepreukazuješ politike. Ale že ja som, vieš, koľko, veď pre mňa bolo najľahšie zahlasovať za odvolanie Matoviča.
Nebol by som akože hviezda všetkých a všetko, no dobre, už aj Šeliga zahlasoval. A niekto by povedal, aj tak konečne. Ale veď dneska je na súde proste Brhel. To všetko odíde, keď prídu predčasné voľby. Počkaj, ono to odíde, počkaj, ja to vysvetlím, že ono to neodíde naraz zo dňa na deň. Ja neviem, ako dopadnú, a teraz mi povieš, že ak nevieš, ako dopadnú, tak na čo to rozprávaš. Ale šanca... Pardon? Ale nevieme, či budú. Že no, zatiaľ, Matovičovi stojí ak, to, sa, že... ak sa nám nepodarí dohodnúť so Saskou, tak budú. Počkaj, budú. Počkaj, ale to ešte sme nedovysvetli. No, ale počkaj. Počkaj, ale... počkaj, ale to sme... To, lebo to je dôležitý argument, že... Ak, inými slovami hovorí, že ak by bol Matovič odvolaný, tak budú predčasné voľby. Pričom my všetci počúvame, verejnosť, že nie, však keď tam nebude Matovič, tak vlastne je otvorená šanca, že bude štvorkoalícia. Takže Matovič kontroluje čas poslaneckého klubu. No dobre, čiže ty no hovoríš, že Matovič by spôsobil tie predčasné voľby? To hovoríš? Je to vysoké riziko, že... Že by on, ja, ktorý počkaj, je proti korupcii, spôsobil, že tí vyšetrovatelia budú ohrození? Je vysoké on riziko, by to spôsobil? Že by sa mu vzbúril ten klub a že by už proste nebola ani vzbúril v jeho prospech. Ja neviem, či by jeho prospech, ako by to dopadlo. Takže on by im hovoril, že nezbúrte sa, oni by sa zbúrili, to asi nie, nie? Vzbúril by sa klub a mohlo by to viesť k predčasným voľbám. Ale to by muselo znamenať, že by Matovič bol za. Ja neviem, čo by to urobilo s Matovičom, ale áno, mohlo, áno, znamenalo by to. Čiže toto. On by zahodil tú protikorupčnosť a to, Štefan, čo hovoríš. Ale ja nie som hovorca no, Igora Matoviča. Ale, to mne, ale však tak to je. Kto to hovorí? Však oni sami, premiér to povedal. Čo že... povedal? Že ak bude odvolaný, je tu šanca, komu že budú to predčasné. Mne, však som ti to povedal. Verejne to nepovedal. Ja som ti povedal, čo povedal mne. No dobre, tak verejne no dobré, hovorí iné než tebe? Čo hovorí verejne? Teraz verejne zatiaľ všetci vieme, že ak by bol Matovič odvolaný, tak padá ten problém pre Sasku a mohla by sa vrátiť. To vieme verejne. A ty no, ja hovoríš, že vy vnútorne úplne ináč uvažujete? Ja som ti, teraz ale sme otvorili, že 4 témy. Ja nie. Som ti povedal, že... Čom, ja som za to, aby sa Saska vrátila kedykoľvek. Áno, ale ty tvrdíš, že Oľaňáci ti hovoria, že to je vylúčené? Áno, podľa mňa to je vylúčené. A prečo potom verejne hovoria tak o tom? Tak to sa treba pýtať ich. A však Igor, a v čom to potom žijeme? A Igor čo, to je kľúčová vec. Sám hovoril v tom pléne, že on je proti tomu, aby sa tá Saska nejako vracala. A aké podmienky by dostala tá Saska? Ale neviem, ale tak potom vyhráte hru s verejnosťou. Ja hrám hru nejakú s verejnosťou? Vy tá trojkoalícia. Lebo navonok sa tvárite, že odvolanie Matoviča neznamená predčasné voľby, lebo však dokonca môže byť štvorkoalícia. Vnútorne hovoríte, že odvolanie Matoviča sú predčasné voľby. Tak prečo to není jednotné? Nerozumiem teraz tvoje otázky úplne. Že v čom ja cítiš no hovoríte iné medzi sebou, než nám verejnosti. Si sa ma pýtal, prečo som teraz to zjednoduším. Hlasoval tak, ako som hlasoval, no. Teda nehlasoval pri Matovičovi. Vysvetlil som ti to. A plus faktom... Má to nejakú logiku? Plus, pre mňa to má logiku, ja ti hovorím, ale že to, akú informáciu... Ale to, že sa verejne hovorí iné. No nemá to logiku, však treba hovoriť tak, ako to je. A druhá vec je, faktom je, a to podľa mňa sa vieš aj ty, že teraz pre mňa prekvapivo, vyzeráš trochu prekvapene, že minister financií proste má pod kontrolou veľkú časť svojho klubu. To vôbec nie, to ma neprekvapuje. No a ja akože... Mňa prekvapuje toho... toto, že on hovorí stále, až do dnes, že on je tu najväčší bojovník proti korupcii. Hovorí to? Hovorí. A on, tento najväčší bojovník proti korupcii, by kvôli tomu, že on bol odvolaný, spôsobil predčasné voľby a teda návrat uneseného štátu, to nesedí. Ale to sa treba pýtať Igora Matoviča. Ale nesedí to, uznaj to. Nesedí, aby presne tak, že nemôže to tak stáť. Prečo z toho vychádzame, že by to tak bolo? No, lebo, ale pozri, trošku sa vráťme naspäť k tomu, čo som ti hovoril, že pre mňa má hodnotu to, že môžu pokračovať tie vyšetrovania. Áno. Pre mňa má hodnotu to, že stále máme jasnú prozápadnú áno. orientáciu. A riziko toho celého je, že... Že by sa to zmenilo. Áno. Ale to by musel rozhodnúť Matovič, že to áno, by sa to zmenilo. Áno, na konci dňa by to tak muselo byť, ale ja neviem, čo on urobí alebo neurobí. A prečo vychádzaš z toho, že by to urobil? Ja, ale... Lebo ti to Heger povedal? Áno. Tak ale ty nemôžeš ja byť závislý od jedného ale človeka. Ale ja som nie závislý od jedného, však som sa rozhodoval v nejakom momente tu a teraz v tomto čase a vyhodnotil som to takto. Akože ak chceš odo mňa, aby som detailne preskúmal nie. Celú dynamiku klubu, ale no to neviem urobiť. Ale faktom je, že Igor Matovič tam má proste väčšinu. Ale to nikto nespochybňuje. A čo by sa stalo, akože, že pozri, dostal som túto informáciu, preto som sa rozhodol takto. A vrátili sme sa ako keby okruhom k tomu, že či sme alebo nie sme podporovaní proste fašistami a či popieram svoje slova. Ja ti hovorím z tých informácií, ktoré mne boli posunuté, s ktorým sa normálne som konfrontoval s tým premiéra, lebo je to jeho vláda, stále je to Hegerova vláda, mi povedal, že nie. A v krátkom čase sa ukáže, že či to tak naozaj je, alebo to tak nie je. No, podľa mňa sa to už ukázalo. Ale dobre. No. To, aby... Ja som tiež proti predčasným voľbám napriek tomuto všetkému. A z jediných dvoch dôvodov, jedna je zahranično-politická, lebo je vojna a to, na ktorej strane sme, je dôležité pre budúcnosť Slovenska.
Druhý dôvod sú tí vyšetrovatelia a dotiahnutie ano. Veci do konca. Je to úplne dôležité, dôležitejšie než celý Matovič. Lenže tým, že zostal Igor Matovič ministrom financií a rozhodujúcim človekom v tej koalícii súčasne, tak vy vlastne spôsobujete, tí, čo ste nehlasovali za odvolanie, a teraz ja som akože ja nie som v politickej súťaži, čiže to je vaša vec, či ho odvoláte alebo neodvoláte, ale iba konštatujem, že tým, že ste ho nechali ministrom financií, tak spôsobujete to, že bude pokračovať vo svojich spôsoboch narábania s mocou, aj vrátane štátnych peňazí a v spôsobe vykonávania politiky vrátane urážania hoci koho. A že v skutočnosti vy tým spôsobujete, že znižujete svoje šance do budúcnosti. Si myslím ja. Ako sa s týmto vysporadúvate? Že urobili ste krok, ktorý je legitímny, však vy môžete hlasovať ako chcete, ale zo všetkého, čo viem o verejných veciach a o politike, sa mi zdá, že, a to nejde len o prieskumy, ale ide aj o nejakú náladu alebo niečo, čo sa v spoločnosti šíri, je podľa mňa, že neoddiskutovateľné, že Igor Matovič, ktorý vyhral voľby so svojím Olano, je dnes najväčšou brzdou a príťažou pre vás všetkých ostatných, čo sa týka verejnej mienky. Ako sa s týmto vysporadúvate? Že na jednej strane ho podporíte, ale v skutočnosti si tým sami pod sebou podpilujete konár. Ja som to vyhodnotil tak, že som podporil Hegera a že ešte stále môže proste pokračovať tie vyšetrovania a oddiali sme predčasné voľby. A teraz, keď sa posúvame ďalej, vieš, aj tá trochu taká, prepáč, ak použijem také slovo, tá motanica o tom, že čo bude a nebude v súvislosti s poslaneckým klubom. Olano, ja neviem ti úplne povedať, že čo urobí a neurobí Matovič. Ja viem, že teraz pri... Počkaj, ale odpovedaš na moju otázku? Odpovedám, chcem pokračovať ďalej. Že teraz aj pri rozpočte a pri ďalších veciach bude úplne kľúčová dohoda z SAS. Že či sa nám podarí a nepodarí dohodnúť. A tam môže byť opäť prekážkou paradoxne aj minister financií Igor Matovič, aj predseda SaS Richard Sulík. Ak sa oni proste dvaja nebudú ochotní nejako dohodnúť a v takom prípade tá koalícia už nebude môcť naozaj pokračovať. Dobre, a teraz tej otázke? Že ja som bol ochotný a prijal som tú kritiku, pretože sa mi zdá, že je väčšia cena, že sa nám trochu podarilo oddialiť predčasné voľby. Neviem ti povedať, že trochu oddialiť predčasné voľby... Teraz... Ale ja sa rozhoduješ tu a teraz v nejakom čase. Rozumiem, ale a plus, trochu odhľadiť predčasné niektorý... voľby za cenu, že v nich ešte viac prehrám, není úplne dobré rozhodnutie. Ale ak by to tak bolo. Vieš, že ja vôbec ešte rozmýšľam nad tým, že budem kandidovať. Nie ty, nebudem... ale tá koalícia, alebo tie strany. Tak pozri, ja som sa rozhodoval podľa seba, podľa toho, ako som to vnímal spoločne s svojimi kolegyňami. A to, ako sa rozhoduje Olano, je vec Olano, faktom je, že dneska tak inak sa opýtam, že škodí Igor Matovič tejto vláde? Jeho spôsob komunikácie určite. No a? No a len, ako môžeme sa vrátiť akože, akože naspäť, že má že proste podporu vo vlastnej spôsob, strane. Môže to viesť niečomu dobrému? Čo? Pokračovanie týchto spôsobov? Nie, ale však to on vie sám. Už, a akože, ty stále ako, veríš, že sa zmenia ako, tie spôsoby? Ja verím, že ich aspoň bude korigovať. Lebo a to pozri, naozaj myslíš teraz, alebo je to taká fráza? Tak má 9 ľudí uňho, ktorí mu hovoria, že halo, takto to nemôže ísť ďalej, no, a má to... 3 ľudí u nás. Tak potom bez toho to nevyskladá nijako. To potom môže ísť robiť tú koalíciu so Smerom, čo teda sa určite nestane. No dobre, ale ešte ja sa pýtam, že ty naozaj veríš zmenu týchto spôsobov? Pozri, verím aspoň v určitý posun. V a tom, niekedy že... sa to stalo? Tak ospravedlnil sa novinárom. Kostrbato, ale ospravedlnil že sa nie, všetci potom... sú takí. No, tak... Ospravedlnil sa im, hovorím, Kostrbato. Že proste nejaký malý posun tam bol a dneska je to už o číslach. Dneska 12 ľudí hovorí, že to nemôže takýmto spôsobom pokračovať. 12 ľudí hovorí, že žiadne dohody s Tarabovcami sa nemajú uzatvárať. A to není málo. A ja ti hovorím, že áno, teraz bude kľúčové, že... či Igor Matovič chce alebo nechce predčasné voľby. Ja nemám dneska odpoveď na to, že čo urobí alebo neurobí Olano vo svojom klube alebo tá časť, ktorá ho tak podporuje. Tá téza, ktorú si ponúkol, je úplne logická. Že no tak keď nechcem návrat, alebo teda nechcem riskovať návrat týchto, no tak mi to je jedno, že ma odvolajú a proste budem pokračovať ďalej. No len tá politika je, žiaľ Bohu, aj o emóciách, aj o vzťahoch a neviem čom všetkom, a o ponížení, neponížení a tak ďalej a tak ďalej. Takže kam to bude smerovať, netuším. Neviem ti, nemám odpoveď na túto otázku. Dobre, ale ja čítam teraz všetky vaše vyjadrenia tých akože konsenzuálnejších ľudí v tej trojkoalícii, ktorí hovoria, vrátane Jana Budaje teda z najnovšie,
že však treba sa dohodnúť s Osaskou, lebo to je lepšie ako s nejakými Tarabovcami a treba vyslať nejaký signál a toto všetko. Ale prepáčte, ale tak toto sa opakuje, že mesiac čo mesiac. Že už to Igor neurob. Dobre, neurobím a na druhý deň to urobí. Prosím ťa, už to teda fakt neurob. Dobre, neurobím a už to znova urobí. A tak to bolo stále, však aj to odvolanie z predsedu vlády. Proste to je nekonečný rad. Nekonečný rad od prezidentky, cez samosprávy, nekonečný rad. Skoro by som povedal, že to je vec povahy, ktorá sa asi nedá zmeniť, alebo iba zázrakom. Dobre? A vy teraz hovoríte, že no tak s tou Saskou skúsme vyslať nejaký signál, ale že tie signály voči Saske sú, že katastrofálne posledný mesiac. Kto vysiela katastrofálne signály? Matovič. No, Matovič. No, ale to je šéf tej koalície. Všetci iba Matovič. A čo ste to zastavili, nezastavili? Ale tak pozri. Ďalšia z vecí, ktorá v tom je, že a to ma trochu ako keby mrzí na tej verejnej diskusii, že Matovič sa dvakrát akože krivo pozrie o tom 20 článkov, to, čo robí Saska, ako keby sa úplne nerieši a to, ako a čo sa dialo aj na koaličných radách, aj na vláde, ako keby, že uzavretá téma, lebo Matovič je proste terčom všetkej kritiky a ostatné všetko v poriadku. To nie je, akože, aby si ma nechápal zle, to nie je teraz snaha ho obhajovať, len ako keby vidieť v tom, že celý širší obraz, že aj o tom, to že či tá Saska... Že sedí to, ale že... Ale však Sulika či tá, nemá väčšina novinárov. Ale však to nie je o tom, že čo má, čiže alebo nemá... Čiže asi nepíšu veľmi pekne. Že to takto sa nebolo myslené, ale že je to aj o tom, že či tá Saska proste sa chce trochu niečom zaťať zuby a vrátiť sa. Však ja nečakám, že sa zmení nejako zásadne Richard Sulík, alebo že sa zásadne zmení Igor Matovič. Mne by úplne stačilo, keby verejne do seba nekopali a mohli sme normálne ale fungovať. Ale ja opakujem tú otázku, neubiehaj od toho, že v situácii, keď rozhodujúci človek tej vašej trojkoalície opakovane, a nielen aj Kremský a ďalší, hovoria o Saske zlé veci, škaredé veci, od energii až po všeličo iné, že úplne, že ja to čítam a je mi to trocha zle, tak očakávať, že, to, že po týchto rečiach rozhodujúceho človeka tej trojkoalície vy teraz vyšlete nejaké iné signály, nejaká iná skupina, mi príde nefér. Není to nefér, je to ešte stále premiér Heger. Najprv zastavte tie útoky, potom môžete toto hovoriť, vieš? Ale takto, že mám pocit trošku, že odo mňa, a teraz nie len ty, ale niektorí očakávajú niečo, čo objektívne neviem urobiť. Tak potom, a dobre, že v tom prípade je nerealistické očakávať, že sa Saska vráti, že, keď nie ste schopní zastaviť tie pozri, útoky. Podľa mňa sa Saska už nevráti. Tak potom ale počkaj, ale to neznamená, že nemôžeme konštruktívne spolupracovať. Že proste bude, že sú veci, na ktorých budeme schopní dosiahnuť konsenzus. A to má v rukách, však mám to v rukách aj ja v nejakej miere, má to najviac dnes v rukách premiér Heger, lebo s ním je Richard Sulík ochotný ešte rokovať. Čo koncov aj dnes budú rokovať. Ja sám som to urgoval, sám som to tlačil, lebo pre mňa to nie sú iba slova. Pre mňa naozaj Saska, akokoľvek môže byť k ním kritický, je partnerom. A keď to má spieť k tomu, lebo to sa opäť ukáže teraz aj pri hlasovaní o novele zákona o štátnom rozpočte, aj ho hlasovaní o štátnom rozpočte ako takom, že Olano chce ísť hľadať tú väčšinu niekde inde, tak my už toho nebudeme súčasťou. A to nie je o tom, ako sa smiem, že kreslíme alebo nekreslíme červené čiary. Pre mňa je to o tom, že proste niekomu veríš v tej politike. A pre mňa tým človekom, však je viacero ľudí, ktorým tam verím, je, keď niekoho priamo ako premiéra konfrontuje s nejakou otázkou, tak ti odpoveda. Lebo to je jednoduché. A tam ma ukáže aj Igor Matovič, či proste. Reči o predčasných voľbách sú proste len strašením, alebo to je ochotný zájsť tak ďaleko, že nebude schopný aj on urobiť kroky, ktoré budú viesť k smieru dobre, s tou Saskou. Ešte raz, že od vzniku tohto druhého problému, alebo koľkatého problému pred letom po dnes, ja registrujem len útoky voči Saske, len zo strany Matoviča, teda lídra trojkoalície. A ty hovoríš, že dobre, tak teraz skúsime znova bez tých útokov. Dobre, tomu rozumiem? Alebo čo vlastne teraz skúšate iné, než to bolo za posledné 3 mesiace? A ja z Olano neskúšam nič. Ja ti hovorím, že proste dohodnúť sa s Osaskou. Opakovane sa dohodnúť s Osaskou. Z oči v oči rečiam Osaske. Ale nemôže to celé stáť a padať na Matovičovi. Však to stojí a padá na Matovičovi. Ale však to je potom, aká je to politika iracionálna? No však je. No ale tak to potom mne to nedáva. Tak, áno, no nie je to vždy príjemné, ale to je iracionálne. No však tak akože. Nie, no však, akože, prepáč, že ja nesúhlasím s tými útokmi. To je bez debaty. Nevolím tento slovník. Zdá sa, že to je jedno, že ty nesúhlasíš. No veď v poriadku, ale potom, že kvôli tomu, že
Matovič opluje Sulíka, tak akože všetko padá a končí koniec. Alebo Sulík opluje Matoviča, tak všetko padá na opačnej strane. Tým spôsobuje, že nebude možná tá dohoda. Dobre, tak v takom prípade sa to celé rozpadne. To je tiež otázka času už potom len. No ale tak to je, nie? Či ty, čomu ty vlastne veríš teraz? Ja verím, že sa teraz dohodneme so Saskou na tom, že nám podporia. Prečo by to tak malo byť? Inými slovami, že prestanú tie útoky? Ja neviem, či prestanú alebo neprestanú. Verím stále v nejakú racionalitu. Keby som sa ja mal urážať za každý útok, ktorý som dostal, tak proste nevidím z domu. Nie, tam nejde faktom urážanie. Faktom je, a však o čom inom to je? To je mediálna prestrelka. Akože čo sa tvárime, že Matovič až tak nenávidí Sulíka, Sulík až tak nenávidí Matoviča, však evidentne sa nemajú radi. Jeden na druhom si vybijajú politický kapitál. Akože keď sa pozrieme aj spätne, že však tá Saska rástla. Veď to je úplne iracionálny krok, že oni odišli z tej koalície. Už keď teraz sa zoberieme na to politicky. No. Oni tam rástli, teraz začali padať. Mohli sme vládnuť spolu. Však čo im odkazoval Dzurinda? Nie ja, ale ten, ktorý bol v tej politike dlhšie, že musí zaťať ľudia niečo vydržať. Však, politiky, dobre, ale právo veta bolo v tej koalícii, oni vedeli vetovať veci. Však prečo nezavetovali ten rodinný balík? Ale to lebo, sú detaily, kde oni hovoria, že Matovič povedal, dobre, že to nemôžu vetovať, tak potom, čiže to nebudeme riešiť. A oni teda sa zľakli, lebo Matovič to povedal. Však v poriadku, ja ti hovorím, že teraz je tu šanca sa s nimi dohodnúť. Počkej, opäť toto, na tejto parciálnej veci. Za úplnú... V čom naivitu. Je toto? Vôbec ne. Však oni dali, ja sa držím tých verejných vyhlásení. Oni povedali, ale že počkaj, počkaj. Vyhlásenia tu nemajú žiadnu váhu. Tak, ale potom čo tu má váhu? Ja neviem, ale určite nie verejné vyhlásenia. Tak oni povedali, že dajte nám nový zákon o štátnom rozpočte, nové skrátenie, to rozpíšete a my vám to podporíme. Ja hovorím Hegerovi, a však to máme konsenzus. No dobre, no tak akože keď im nestačí pozmeňovať, tak sme ochotní sa baviť o tomto. A potom vám povedia, že zas to nepodporia? Ja neviem, ja teraz nehovorím o jednom zákone, ja hovorím o tom, že nejaká dlhodobejšia dohoda o vzájomnom tolerovaní je nemožná, pokiaľ bude Matovič konať tak, ako koná. No, a moja potom, skúsenosť potom tá téza je, Štefana, že nezmení to správanie. Potom tá téza je, že úplne jedno, ak to teda dotiahneme do perfekcie touto logikou, že je úplne jedno, kde ten chlap sedí. Nie je samozrejme v detailoch, že či sedí v parlamente alebo na ministerstve financií. No a jaká je odpoveď? No to som rozumel tvoju tézu. Ja ti hovorím, že pre mňa je kľúčové rokovať o spolupráci so Saskou. Ako ja to rozumiem, není pekné vládnutie, nie je to vyzerá... príjemné vládnutie, ale, počkaj, ale ja neviem, tá hodnota... Či si uvedomujete, že čo robíte vy, politici, teraz myslím, trojkoalície, že ja počúvam na jednotlivých verejných vystúpeniach trojkoalície, že čo všetko urobil Sulík zle. Nepripravil sa na energetickú krízu, hoci teda my máme zastropované ceny tento rok a Češi už nemajú, čiže asi sme urobili niečo lepšie, neviem. Mali spoločnú zlačovku s Matovičom, ako sa dobre dohodli. Teraz je vlastne Sulík zlý, že sa zle dohodol s elektrárňami českými. Dobre, teraz toto počúvam jedno za druhým. Kremský povie to, ten povie to, konečne tu Hirman, to bolo hrozné, tí amatéri z Osasky, to sú hrozní ľudia, celé to kašľali na vás, len pre bohatých boli a tak. Toto počúvam deň čo deň. A ty si sem sadneš a povieš, že ale však my sa ideme teraz dohodnúť, že... Ja sa budem snažiť o dohodu. No ja zrozumiem. Ale jak sa môžeš snažiť o dohodu, keď o niekom vytváraš obraz, že je skoro nepriateľom ľudí? Ale ja tento obraz za prvé nevytváram. Ale tá trojkoalícia. A za druhé si mi povedal, to je tiež také zvláštne, že najprv povieš teraz toto a predtým povieš, že vedela neplatia žiadne verejné výroky. To nič z toho neplatí. No nie, neplatia výroky, že ti niekto niečo slúbi, alebo čo, ale že keď na niekoho útočíš, tak to platí, lebo to vytvára vo verejnosti nejaký obraz. Jeden druhému nič nezostávajú dlžní. Dobre, ja a jak v tejto situácii neviem, môžeš... Ja neviem moderovať vzťah Matovič a Sulík. Ja viem moderovať to, že či zo svojej strany aj spoločne s premiérom Hegerom vysielame signál tým, že poďme sa skúsiť dohodnúť. No. A keď to proste zase akože celé padne na tom, že niečo povie minister financií alebo Richard Sulík, tak áno, naozaj budú predčasné voľby. Ja s nimi bytostne nesúhlasím, dokonca tak, že by som bol radšej, aby to dovládla úradnícka vláda, ale nebudem to vedieť zmeniť. No. Rovnako nebudem vedieť zmeniť to. A čo vieš teraz zmeniť? No viem sa o to ešte stále snažiť, lebo napríklad dneska bude stretnutie, ešte stále tam je nejaká vôľa. Ale a plus, keď a plus... toto hovoríš, teraz ja nie som vo vnútri vás a práve preto ti hovorím, že ako to pôsobí. Pôsobí to, že ale čo to rozprávate, aké stretnutia, však je všetko jasné. Ale není všetko jasné. To je prvá vec. A druhá vec je, že prečo to má zmysel? No má to zmysel, aby niektoré veci mohli stále pokračovať. A to je, opakujem, prozápadná orientácia, to sú proste vyšetrovania, to je proste plán obnovy. Preto toto má zmysel. To chápem. To celé mlátenie, aj toho, čo si mi povedal, tak medzi riadkami je úplne jasné, že som strátil čas svojho politického kreditu tým, ako som sa zachoval pri Matovičom. Ale pre mňa to stále dáva zmysel. A ty mi hovoríš ešte tiež, však to počúvam veľmi pozorne,
pri najmenšom daj si pozor, lebo ťa mohli veľmi šikovne oklamať, no, lebo si naivný, no, a ľudia nerozumejú tvoje naivite, no, a tým strácaš, no, kredit. Ja ti hovorím, nemyslím si, že som až tak naivný, a ak aj som, tak sa to ukáže veľmi krátko, lebo opäť si sám opísal historickú skúsenosť, že to ukázalo veľmi krátko. A potom naozaj sa budem akože nadýchnuť a vydýchnuť, povedať, prepáčte, robil som, čo som vedel, išiel som úplne až na hranu a musím ísť z toho preč. A dneska to nie je len o mne, alebo o nás troch. Opäť opakujem, je tam 9 ľudí v tom OĽaNO, ktorí hovoria, takto nie. Ak OĽaNO samé seba nechce rozbiť, či z jednej strany tým, že keď odvolajú Matoviča, povie, že tak ideme všetci preč a nájdeme si nejakú hru, ako to urobiť, tak musí dať pozor, aby sa nerozbilo aj z druhej strany, že títo si povedia, táto partia, že prepáčte, ale my tohto nevieme byť súčasťou. Že ten obraz je, až ako ho popisuješ, ho nie ako divák, ako človek, ktorý je prítomný vo verejnom priestore z toho, že si proste šéf-redaktor týždňa a sleduješ tú politiku roky, že je hrozný. Však on je, no, objektívne je hrozný. Že aj to, čo sám si povedal, však jak tomu môžeš veriť, že niektoré verejné výroky platia, neplatia, čo evidentne platí, je to, že sa urážajú proste hore-dole jeden druhého. A napriek tomu ja proste stále verím, že to má ešte zmysel. No? A nebudem ti klamať, niekedy to proste pre mňa není jednoduché. Toto, neviem, jak to nazvať, môžem, či ten plameň, alebo to presvedčenie. Proste nie je to jednoduché. A stojí ma to veľa energie, ja sa neľutujem, ja som si to vybral dobrovoľne. Ale stále verím, keď vidím aj toho Fica, aj toho, čo sa dialo, a nie je to, že iba lebo Fico, alebo to, čo hrozí, že sa stane, že Slovensko proste bude tretia kolónia Ruska, že to má zmysel. Ale není to bezlimitné. A odnášam si, však nehovorím, že náš rozhovor končí, aj z tohto rozhovoru je, že my vlastne tí tvojimi ústami, a teraz neberieme to aj čas verejno hovorí, že tak možno ťa máme trochu aj radi, ale vyzeráš teda pri najmenšom veľmi naivne, ak nechceme byť proste zlomyselní k tebe, že si proste obyčajný klamár a oportunista. Klamár nie, ale niekto si môže myslieť, že zostať pri tom, pri moci je pre teba viac než nejaký principiálny postoj. Ale pozri, že to je tiež také smiešné, že ja si nepýtam žiadne funkcie. Nemám záujem o žiadne funkcie. Proste porušil som nejaké pravidlá, odstúpil som. Nebolo ma treba vyzývať. A nie preto, že som sa cítil ako hrdina, že som. Proste mi to prišlo, že však ja som tie pravidlá o nich hovoril, tak som proste odstúpil. Doteraz sa mi smejú kolegovia, že to bola taká sprostosť, na ktorú si nikto nepamätá. Ale o to vôbec nejde. Keď sme sa bavili o tej trojkoalícii niekedy na začiatku, že ja som mohol byť minister spravodlivosti. Stačilo povedať, že dobre, zoberiem pár poslancov a proste budem. Ale ja som to proste nechcel, lebo sa mi zdá, že tu je väčšia a vyššia hodnota. Ja nemám ako keby nejaký materiálny, praktický úžitok z toho, že som v koalícii. Jediný úžitok, ktorý z toho vidím, je, že niektoré veci proste pokračujú. Že tá krajina sa proste strašne krkolomne, ale že sa posúva. A posúva sa. A ja si myslím, že to nebude taká katastrofa, Jure, keď sa na to budeme pozerať, Štefan, o pár rokov, že sa zabudne, nie, že sa zabudne, že tie výroky, ktoré sú nepriateľné a robia z tej politiky nepekné miesto, nebude to, čo ľudia budú vnímať ako to správne, čo tá vláda výroky urobila. Výroky nie, to si nemyslím, ale jedna vec je ešte dôležitejšia ako nejaké zákony a niečo. A to je nejaká elementárna dôvera v spoločnosti. A tú elementárnu dôveru, a teraz nie len tej časti, ktorá volila túto koalíciu, teda ústavnú väčšinu, elementárnu dôveru v to, že sa veci pohnú dobrým smerom a že teraz nám tu pôjde o spoločné niečo, nie o jednotlivca a nie o svoje osobné pocity a tak. Elementárnu dôveru vo vedu, elementárnu dôveru v to, že máme tu samosprávy a tie to robia dobre a to sú naši zástupcovia a netreba ich urážať. Elementárnu dôveru medzi nami ľuďmi, medzi nami politikmi a nami novinármi a medzi a tak, že táto elementárna dôvera, ktorá je ale základnou podmienkou zdravej spoločnosti, je touto vládou, vami, zničená. Ja si to nemyslím. A čo proste, si, to nejde otázka, či to myslíš? To je, že proste nesúhlasím s tebou, lebo že vy túto vládu redukujete na Igora Matoviča. Nie, ja neredukujem. Ja hovorím, že táto vláda nezničila to spôsobila. Nie, nie, nie. Povedz mi, že ako som to ja spôsobil, ako to spôsobil premiér Heger. Počkaj, keď to je táto vláda, no však nie, tak ale to je kolektívne dielo. Ja ti hovorím, že to redukuješ na ministra financií Matoviča. Ja to práve že rozširujem na celú vládu. OK, tak verím, že... Lebo ste to nezastavili. História nám ukáže, že proste to tak nebolo. Jakže to tak nebolo? Tak si zmeraj tú dôveru. Čo, vo vládu? No, tá je v hoci čo.
Zmeraj si dôveru vo vedu, zmeraj si dôveru v médiá, vo všetko. Celá dôvera je zničená. Tým, a teraz dobrá, ideme sa baviť lepšie, že je zničená čím? Že vládneme my, alebo tým, že tu bol COVID, čo robila vládnete, aj opozícia? Ja nehovorím, že vládnete vy na čele s Matovičom. Myslím si, že pripisuješ väčší význam ministrovi financií, ako reálne proste jeho výroky majú. A to ich neobhajujem, ale ja... A prečo si myslíš, že ľudia nedôverujú tejto vláde až tak? Myslím, že to je spôsobené viacerými vecami. Nehrá to rolu? Samozrejme, že hrá, ale akože celé povedať, že to iba o ňom nehrá, je to, že sme boli proste pomaly 2 roky zatvorení, alebo rok. No to boli že... aj v iných krajinách. No veď hej, a tam sa to tiež nejako hýbe. No, nie, potom takto. To, ako je nastavená aj spoločnosť, ako je, čo sa stalo na Ukrajine. Neviem, či si ty uvedomuješ vážnosť toho, ako sa rozhodujúci človek koalície správa na verejnosť. Neviem, či uvedomuješ si dôležitosť toho? Uvedomujem si dôležitosť toho, samozrejme. Lebo teraz to trocha spochybňuje, že to nie je. No nie, no, ja nespochybňujem to, že to je problém a že to správanie je problematické. Spochybňujem to, že celá vláda alebo my ako vládnutie ničíme dôveru a že my sme zodpovední. Ale to nie, že každý, ale ako celok, lebo ten celok má nejakého lídra, vieš? Dobre, a teraz, že to nie je ani, že proti otázka, ak by som toto prijal, tak akože riešenie je čo? Teraz sa zbaliť a odísť? No nie, tak zastaviť to. Ale veď robíme všetko, čo vieme, aby sme to zastavili. Zatiaľ sa to len stupňuje. A hovorím ti, že robíme všetko, čo vieme. Tak potom to, asi veľa neviete. Tak asi veľa nevieme v takom prípade a musia prísť teraz naozaj pri všetkej úcte tí, ktorí to vedia robiť lepšie. Neviem, to není ako, že teraz že útok naspäť, ale proste tie karty po voľbách boli nejako rozdané. Boli dobre rozdané. Ten Igor Matovič je nejaký proste roky, ľudia ho aj s tým volili. No. Takže prednajmenšom aj... To nie, že ja prenášam zodpovednosť, ale aj jeho voliči nie sú zodpovednosť za to, komu dali aký silný mandát. A my ostatní s tým nejakým spôsobom musíme pracovať a narábať každý v rámci svojich možností. A ja v rámci svojich možností, na základe informácií, ktoré mám, sa snažím to proste nejakým spôsobom mediovať, proste držať v nejakých rámcoch. A faktom je, že niekedy sa mi to vôbec nedarí. To je proste, to ja sa nebudem ako keby z toho vyzúvať. Na druhej strane stále vidím hodnotu v tom, keď vidím, že čo tá vláda robí, aké má pozície, ako sa stavia. A to je, áno, to je najväčšia kritika tejto koalície, paradoxne je to, že nie je to, čo robí, ale to, čo počuť okolo toho. Lebo keď, a to bola tá moja narážka na to, že ak by sme sa pozreli na výsledky tejto koalície, tak tie výsledky sú dobré podľa mňa. Ja ako ktoré? Objektiv... No však uvidíme ešte. Dobre, no ale že není to žiadna hanba. Čo je proste no v porovnaní problém, s Ficom je to lepšie oveľa. Že, čo je proste problém, je to okolo, ten krik, to hrubnutie priestora, tie výroky a podobne. Ale žiaľ Bohu, ja proste nemám lepiacu pásku, aby som prelepil niekomu ústa. A na to prichádza, tu si sám položím otázku, že úplne objektiv, tak prečo v tom zostávaš? A ja hovorím, že pretože sa mi stále zdá hodnotou to, že oddialíme predčasné voľby, môžu bežať tie vyšetrovania, držíme pozíciu pri Ukrajine a verím Hegerovi. V momente, keď počkaj, proste... dokončí to, a keď oddialíte tie predčasné voľby, ale oni predsa len niekedy budú, či už aj predčasné, alebo riadne, tak ty máš nádej, že táto zostáva vyhra? Nemyslím si, že v takomto setupe táto zostáva vyhra, ale stále verím, že ľudia uvidia, že to môže prebrať zostava, ktorá sa nerovná smer, hlas a tak ďalej. A jaká iná? Tak pozri. Teraz mi dovol s ľahkosťou povedať, že veľa ľudí má dobré právo ma kritizovať a ja to príjmam, lebo som človek, ktorý je vo verejnej funkcii, ale verím, že tí ľudia, mnohí z nich, prejdú aj od kritiky, aby aj oni robili nejaké kroky k tomu, aby boli schopní prevziať zodpovednosť. A to nie sú len opozičné. Ako je nejaká nová strana, to myslíš? To nie sú len opozičné strany, to môže byť nová strana, však je tu KDH, ktoré je roky na scéne, je tu Progresívne Slovensko, je tu pár malých strán okolo Mira Kolára, Spolu a tak ďalej, ktoré sa vedeli. Hovorí sa o Dzurindovom projekte, je tu podľa mňa nejaké zdravé jadro, ktoré je v Oľano, že tam sú proste nie všetci ľudia s rovnakým názorom, že to môže byť tiež zaujímavé čas v Saske, aj keď tam... Teraz možno niektorých budú mať kritickejšie, tak tam je niečo, že ja si myslím, že je šanca, že splynúcou dobou
sa ľudia podávajú dokopy a môžu opäť prevziať zodpovednosť a dajú si väčší pozor, aby netrpeli tými chorobami, ktorými trpí táto koalícia. No len akože, čože, ideme veriť na zázrak, že dlhé roky, dlhé mesiace, roky, tu vidíme tie prieskumy, kde Hlas a Smer majú 35% spolu, plus minus, a ešte k tomu Republika, a ešte neviem to, čiže, a ešte Smerodina, čiže aký zázrak by sa musel stať, aby toto všetko bolo prevážené niečím demokratickým? Ale ty veríš na taký zázrak? Ja nemám na to odpoveď. Je to proste práca a činnosť ľudí, ktorí si povedia, že OK, no idem do... Práca. Idem do... Tak moja práca je už teraz... Čo všetko? Mám zastaviť Matoviča? No. A samozrejme brzdiť Fica, no. A nájsť ešte 76 v parlamente a potom urobiť niečo preto, aby sme vyhrali ďalšie voľby. Však robím, len moje možnosti, ako vidíš, evidentne v tom nie som veľmi úspešný miestami. No. No. A teraz ja očakávam, že aj tí, ktorí opakujem, plným právom kritizujú mňa, si povedia, ideme aj my niečo preto robiť. Dobre, a to je tá dôležitá otázka pred koncom, že vzhľadom k tomu, že vaša strana, ktorú som volil, a volil som ju úplne rád, tak má stále 2%, alebo proste nemá 5% v žiadnom prípade, tak čo je vlastne jej osud? Čo je vlastne tvoj osud do budúcnosti? Predpokladám, že sa o tom rozprávate, alebo aspoň o tom uvažujete. Tak zlé jazyky hovoria, že ale však oni pôjdu na kandidátke Olano. Môžeš na toto zareagovať? Nebola v strane ešte o tom debata, kde s kým. Počul som aj ja tieto akože zlé jazyky, ale o koalíciách nebola zatiaľ žiadna reč. A ty by si to preferoval? Ja si myslím, že by sa mali pospájať tie menšie strany a skúsiť vytvoriť nejaký blok. Spolu so Za ľudí? Akože? Áno. Alebo Za ľudí k niečomu. Veronika? To neviem na to odpovedať, lebo nemali sme ešte o tom túto debatu. Neviem, či bude chcieť ísť do tohto rizika, lebo je to riziko, ale bolo by fér, akože najprv by sme to interne uzavreli, aby ju zás niekto, hneď rýchlo neonálepkoval, že chce ísť takýmto spôsobom. Akože na kandidátke Olano. Ale o tom sa už píše verejne, to nie je niečo nové. Hej, no ja ti hovorím, že my sme, ja ti hovorím tak, tak sa pýtaš aj z toho z domácej kuchyne, no. Tak ja ti hovorím, ako to je, je to takto. Že vôbec ti o tom nehlesli? Nebola o tom debata taká, že ideme teraz sa rozhodnúť, či pôjme tam a tam. Je úplne zrejme, že tá strana sa bude musieť spájať. A ja by som preferoval, keby sa spájala s tými menšími stranami. A keď sa bude spájať plus, Olano, tak čo by si urobil? No plus som ti chcel povedať, teraz aj mimo tohto je, že nie som úplne rozhodnutý, že chcem pokračovať ďalej v politike. A nie tak, že by som bol nejaký že urazený teraz kritikavo tak, ale že... však sám si to povedal. Neviem, ako to podať, lebo zase mi budú vyčítať, že som to zle povedal, ale že poviem to úprimne. Však myslíš, že ja sa sám seba nepýtam, či som dobrý politik? Ty si to tak, možno si bol aj príliš láskavý, keď si povedal, že ak si to povedal, že dobrý politik, alebo teda líder. To tak išlo mi z toho. Niekedy riskuje, niekedy do toho. Tak popísil si mi dve situácie, kde z tvojho pohľadu, a to si človek, ktorého si vážim, však aj pred politikou sme si x-krát debatovali, si mi vlastne povedal, že toto si nevyhodnotil správne. Pri tomto druhom si myslím, že ešte to nie je rozhodnuté pri tom hlasovaní. Pri tom prvom zrejme bolo treba aj s tou Máriou pracovať oveľa intenzívnejšie a možno proste to urobiť inak, aby sa to nerozpadlo. Ale to sa zase vraciame späť, že možno jedna variant pre mňa je, že týmto sa na nejaký čas uzavrie moje politické pôsobenie. Pre mňa naozaj je, a preto mi prišiel aj smiešný ten argument, keď niekto hovorí, že ja som oportunista, že mi chutí moc, že ja nemám naozaj záujem o žiadne funkcie, len to proste, aby tie veci, ktoré sú rozrobené, sa podarilo za nejakých normálnych okolností dokončiť. A či to je to vyšetrovanie a tak ďalej, že to sú veci, ktoré sú. A preto som to ochotný znášať. Takže hovorím, dlho viem. Že ja vôbec nesom rozhodnutý, či budem alebo nebudem pokračovať. Dobre, ale povedal si ako svoju preferenciu, že by sa tie menšie strany spojili, vrátane predpokladám KDH? Áno, s tým aj s tým no, treba hovoriť. No, zase, neviem či zle, ale v tomto prípade dobré jazyky hovoria, že Juraj Šeliga by bol rád, keby okolo KDH vzniklo niečo také, aj s tými menšími ďalšími stranami, kde on by bol toho významnou súčasťou. Tieto dobré jazyky hovoria pravdu? Neviem, kto sú tie dobré jazyky. To je jedno, kto to je.
Ja som ti teraz odpovedal, Štefan, že neviem, či chcem pokračovať. Dobre, v politike. Ale keď si preferoval tú vec, tak... Ja by som, ak by som videl, že tu je rozumný projekt, ktorý sa dá dokopy a ľudia by akože povedali, že poď s nami alebo poďme spolu to, tak by som do toho zvážil by som to. No, o tomto hovoril niekoľko mesiacov, alebo sa hovorilo o tomto v súvislosti s Dzurindom. Ivan Mikloš povedal, že on tam nebude. Teraz Ivan Korčok povedal, že nebude v projekte SAS. Vôbec tu vznikne. Akože, môžeme tu o tom hovoriť, ale ty si hovoril s Dzurindom? Pred dvoma rokmi. Ale o tomto, myslím. O tomto projekte. Nie. Dneska som o to okolnosti videl, ako som išiel autom, ale nebavili no, sme sa o tom. No, ak ste sa o tom nerozprávali, tak z čoho vychádzaš, že také niečo by mohlo vzniknúť? Tak z tých verejných vyjadrení. Tie verejné sú také nejasné, nie? No tak ale ako inak... Kto vlastne povedal, že to vznikne? Nikto. Tak Dzurinda hovoril, že... Že by chcel niečomu prispieť, no, ale k čomu? A Mária Kolíková povedala, že by to malo byť niečo konzervatívnejšie, že ona s ním sedela, že to nechce ísť tou liberálnou cestou, no tak akože zase veľa tých subjektov tu nemáš. Ale ide to vôbec byť? Máš o tom nejakú informáciu? Nemám o tom viac informácií. A aj to preto mi prišlo také úsmevné, keď si povedal, že niektoré jazyky hovoria, že ja chcem byť toho významnou súčasťou, že nie, o tomto proste nie je diskusia. Ja len som zaregistroval v tomto priestore, že také slova prebehli a ja, keď sa ma pýtal, že kde by malo smerovať za ľudí, myslím, že by malo smerovať tam. Ale predpokladám jednu vec, že to je dôležité tiež, že naplno tá debata sa roztočí po komunálnych voľbách. Že teraz mnohí sa naozaj sústredia na komunálne voľby. Dobre, ešte jedna dôležitá vec k tomu. Neviem, či si to ty úplne pamätáš, ale v 98., čo je veľa rokov, 24 rokov dozadu, vznikla taká vec, že Mikuláš Dzurinda bol v KDH, ako aj ďalší, ale vzniklo SDK, lebo Mečiarov zákon a dobre. A v KDH vtedy vznikol taký blen v duši, že ten Dzurinda nás oklamal, na strane KDH sa vyviezol dopredu, ale potom nás opustil a dokonca sa pokúsil vytunelovať cez SDKU. SDKU nezaniklo po rokoch. KDH existuje, je stále mimo parlamentu, ale má plus minus 5-6%. Že predstava, že práve ten politik, ktorý sa pokúsil to KDH tak povedať zarezať, bude jeho, alebo bude na čele nejakej spoločnej kandidátky, alebo jeden z dôležitých ľudí kandidátky z KDH, mi pri troche historickej pamäti pripadá úplne bizarná. Ty si to pamätáš vôbec, že to takto bolo? No pamätám si, že Mečiar vyhral, ale nepodarilo sa mu zostaviť vládu, ale samozrejme toto pozadie nemám Dobre. Ako mať zažité. Pozri, doba sa posunula. Dzurinda zatiaľ nehovorí, že chce byť niečoho. To je tiež také smiešne, že hovoríme o projekte, ktorým nevieme ani, či bude, že chce byť niečo predsedom alebo nechce byť niečo predsedom. Je aj na KDH, že či chce alebo nechce integrovať nejaké sily, kde sú proste ich čiary v tom, že kto tam môže, kto tam nemôže byť a podobne, a to bude na nich. Ale to nás vracia k tej debate o tom, čo sa bavíme, je, že jedna vec je vec kritizovať a druhá vec je schopnosť proste akumulovať toľko voličov, že sme schopní vládnuť. A to, aj preto to možno vyzerá tak, ako to vyzerá teraz a má to tú celú ťažobu, je, že Olano naakumulovalo toľko voličov, že sú proste schopní vládnuť. Teda urobiť ako keby najväčší výsledok. My sme v tom taký úspešný objektíve neboli, však to bolo 5,7%. To znamená, že všetci tí, ktorí dnes aj správne poukazujú na veci a sú už v tom, povedzme, robia kroky k tomu, aby boli vo verejnom živote, tak áno, je to aj odkaz na nich, aby proste do toho naplno išli, aby mohli ponúknuť tú alternatívu, ak platí téza, ktorú ja síce s ňou nesúhlasím, že táto vláda ničí dôveru ľudí. Nesúhlasíš s tým? Nie, lebo si myslím, že to tak nie je, že máme chyby. Ale tá dôvera je stratená. Tak kto nie je stratená, tá dôvera je možno jak? Naštrbená. Niekedy a proste... Keď však, nie je táto vláda? Ale to je opäť, ja nerobím rovná sa medzi vládou a Igorom Matovičom. A ani ty to nepovieš úplne naplno, lebo prinajmenšom by som tam potom k tomu Matovičovi zaradil aj Sulíka, lebo... Však dobré. Lenže to není iba o tom. Ja napríklad vidím, že Heger robí, čo vie, aby vláda aj doručovala výsledky, ale aby aj mala nejakú fazónu alebo nejaký obraz. A tomu nedáme kredit. No ty mu teraz, neviem ti vkladať, však je to dialog, není to len, že ty mu povieš, že no nie, lebo mal dávno odvolať Matoviča. A nie, mal to ja proste, som mu nikdy nepovedal. No nie, však len, ako keby možno to by niektorí odporcovia hovorili, že tie veci nie sú úplne čierno-biele, ale úplne súhlasím s tým, že je dôležité to, ako sa javia. A dnes, napriek tomu celému, mne sa javí, že je dôležité, že pokračujú proste aj tie vyšetrovania, aj úplne to celé. A čas, a podľa ma to bude krátky čas, ukáže, že či si mal pravdu ty, alebo si mal pravdu... S tými Tarabovcami? Či si mal pravdu ty, alebo som mal pravdu ja.
No, ako inak by mohla tá vláda pokračovať? No dobre, však uvidíme. Keď hovoríme o tom KDH, tak ja si pamätám, keď vznikalo Za ľudí, tak bola vlastne taká otázka, že ako má byť orientované, čo má reprezentovať, akých voličov, akú predstavu o svete. A keďže tam boli aj liberálnejší, aj konzervatívnejší ľudia, tak to bolo také nejasné. Dokonca pred voľbami vznikol taký spor, keď myslím ty a aj Andrej Kiska hovorili niečo, a teraz neviem, či o potratoch, či o LGBT, alebo o niečom, čo tá druhá skupina sa tak troška zháčila, že ale Za ľudí nemá byť takéto. Dobre, čiže ty si bol ten konzervatívnejší, čo si dodnes, tak zrejme preto je inklinácia k takému projektu, kde by bolo aj KDH. A teraz tá otázka je, že a čo je vlastne dnes KDH? Hodnotovo, čo to je za stranu? Kto to je? Ja ich moc neregistrujem teda. A mne to nepríde úplne patričné, aby som ja... Že či je to to, k čomu by si bol inklinoval, to sa pýtam. Ani tam nepoznám toľko ľudí, takže mne nepríde úplne patričné to hodnotiť. Pozri, ja si myslím, že už keď sa bavím úplne otvorene, že pozri, teraz bol zákon o životných partnerstvách, ja som proste hlasoval za. A možno je to KDH také dnes, že to mne vystavilo stopku do budúcnosti. No, to myslím, že nie. To neviem, dobré. Ale že možno, ja neviem, aké je v tomto. Ja si nemyslím, že konzervatívna politika by mala byť len proste o potratoch. A plus tiež sa mi akože nepáči to, že zase, že sa predloží nejaký zákon do parlamentu a mnohí bez toho, a to teraz myslím doslova, aby si ho prečítali fyzicky, už proste kričia a nejak hlasujú. To proste nie, ale že dnes ten konzervativizmus sa, za prvé je tam stále silný podľa mňa prvok spravodlivosti. To je to, že proste Slovensko musí byť a je a musíme chrániť to, aby bolo právnym štátom. To je proste, to je no, tranzity. To hovorí proste aj liberalizmus, to není špecifické. Áno. A potom to je, že ja to vnímam tak, že community. Proste to znamená, že podporovať samosprávy, podporovať vzdelanie, dávať pozor na to, aká je a nie je naša zahranično-politická orientácia, koľko kompetencií sme alebo nie sme ochotní proste odovzdať a podobne. Ale to, že kde je a kde nie je KDH dnes, ja naozaj netrúfnem zhodnotiť, lebo ani ho nemám tak, bez toho, aby som ich chcel uraziť. Ani načítané, ani ich tak nepočujem. Ale pritom hovorí, že s nimi možno ten projekt by bol dobrý. No lebo pozri, poznám tam Miriam Lexman, myslím si, že to je dobrá európska politička. Že to, aj Milan Majerský, tak Župu vedie dobre. Ja nemôžem povedať, no tak len oni sú už druhé volebné obdobie mimo parlamentu, takže vieš, poznám... Že či sa prejavujú nejak celoslovensky, to sa vlastne pýtam. Tak ako opozícia, ale nie až toľko, hej, že čítam nejaké vyjadrenie, kritizujú v niektorých veciach ekonomických vládu, ale nie ich tak počuť samozrejme, ako je počuť bývalého premiéra Fica alebo Petra Pellegriniho bez debaty. Ty si teraz povedal pre mňa prekvapujúcu vec, to som nezaregistroval, že si hlasoval za životné partnerstva homosexuálov. To bol Tomášov Valaškov. A koľka ti ste hlasovali za? Či ty si bol sám? Jana Žitňanská a však samozrejme Tomáš a myslím ešte... Úplne málo z koalície teda, nie? No, to som sa nepozeral, to všetko z koalície a myslím, že 30 ľudí to bolo v parlamente. No, a teda zaujímavé je, že ja som, čo ťa poznám, to už nie je tak málo rokov, tak skôr by som typoval spred 5 rokov teba, že by si hlasoval proti. Či zle som typoval? Zle. Ja si myslím, že to je konzervatívna hodnota. Lebo u nás je, a to je, môže byť... Ale ty si mal taký výrok pred voľbami, ktorý... To bolo, vieš, čo bol ten výrok, no. Som sa spomenul, že Za ľudí nebudú ani fundamentalisti, ani extrémni liberáli. No, a áno, vtedy extrémni liberáli. PS-ko vyskočilo 2 metre, že... Ale neviem, prečo to oni tak zobrali, ale tak to bolo také, že to nemalo uraziť, len to bol, podľa mňa, asi trošku nešťastný výrok vtedy. A ja si myslím, že u nás je jeden problém, a to možno tomu bude čeliť aj KDH, už keď sa bavíme o nich, je, že tu sa rovná sa robí rovná medzi konzervatívni a veriaci. A nehovorím, že viera nepatrí do verejného priestoru, normálne patrí, veď to je súčasťou našej integrity, a akurát, že konzervativizmus je podstatne širší, ako je proste iba definícia cez v úvodzovkách katolícku náuku a podobne. Ale mňa prekvapilo to, že ja som tiež za partnerstva životné, ale že typoval by som, keby som teraz s tebou nebol dneska, že ty budeš hlasovať proti. Zaujímavé, že... Ale vieš, to je niektorí mi vyčítajú, že ty sa proste držíš v strede, snažíš sa argumentovať, vysvetľovať a zdôvodňovať si veci a to sa úplne nenosí. Nie, že by sa to nenosilo medzi normálnymi ľuďmi, ale v tej politickej diskusii, ktorá je rýchla, ktorá častokrát je aj o zdanie, o tom, že proste ako sa postaviť na barikádu. Ale toto je otázka buď za, alebo proti.
No, ale veď to je podľa mňa normálne, akože, že čo je na tom... Čo ťa k tomu vedie? Viedlo? No, presvedčenie. Že... Lebo veľa konzervatícov hlasuje proti. Ale veď to je úprava proste toho, že dvaja ľudia, ktorí chcú spolu žiť, majú pred štátom normálne vysporiadané veci. Však to je normálne sekulárna konzervatívna ale vieš, hodnota. Ale väčšina konzervatívcov... Však, OK, ale ja tomu nerozumiem, lebo to je sekulárna konzervatívna hodnota. Proste dobre. To tak je, akože, že chápem, nechcem, dobre, vieš, len že... som potreboval počuť, že čo ťa k tomu vedlo. Na začiatku som sa ťa opýtal, že čo to s tebou spravilo tie 4 roky od námestí až po dnešok. Teraz som s tebou po dlhých rokoch dlho hovoril, viac ako hodinu. Je to zaujímavé. A teraz po tej hodine niečo som si z toho zobral, že čo to s tebou spravilo a čo to s tebou nespravilo. Keď si si predstavoval na tých námestiach, že veci sa zmenia, predpokladám, že všetci sme si to tam predstavovali, že to nejak sa zmení a tá vražda bude vyšetrená a príde tu niečo iné a unesený štát bude porazený. A však v tých voľbách sa to aj stalo, napriek tomu, že čo sme hovorili o príliš veľa voličoch pre nejasné hnutie. Ale dobre, tak nakoľko tie predstavy, teraz si predstav, je čo to bolo? Február 2018, je marec 2018. 100 tisíc ľudí je na námestí. Najviac bolo 170 tisíc, či koľko bolo v Bratislave? Veľa, plné námestie. Ty si tam pred nimi trocha roztrasený, trocha nadšený. Čo bude? Tak keď si si predstavoval, čo bude? A teraz po tejto hodine, čo sme sa rozprávali, nakoľko je to v rozpore? Za prvé, vtedy som si neúplne predstavoval, že... Ešte to bolo, že my sme nevedeli, ako to skončí a neskončí. A asi som si predstavoval, že v tej politike, jak si tak povedal, že ty si niečo odnášaš z nášho rozhovoru a ja si odnášam tiež niečo z nášho rozhovoru. A si myslím, že vtedy bola moja predstava naivná a teraz si ma vlastne aj týmto, čo si... Ak si ma konfrontoval, že ma konfrontuješ s tým, že vlastne ešte stále som asi v niektorých veciach proste zostal naivným. Paradoxne, Jana mi to často hovorí, Žitňanská, že ty sa zastávaš ich, snažíš sa vysvetľovať, snažíš sa to lepiť nejako dookola a vôbec si neuvedomuješ, že za tým všetkým niektorí, výrazne niektorí, môžu mať nejaké postranné úmysly. A že asi som... Asi aj vtedy tá predstava, keď to tak ako keby snažím to nejak uchopiť tú otázku, bola naivná o tom, že to pôjde rýchlejšie a ľahšie. A aj teraz tá predstava, aj po tomto našom rozhovore, je v niečom naivná, že stále verím, že to môže proste fungovať na základe racionálneho dialogu a tom, že sa proste niekde hýbeme a niekde chceme spoločne posúvať. A na druhej strane, čo ma prekvapilo, že ten protitlak tej strany, teraz keď dám preč to, čo sme sa bavili o vláde, lebo to je vážna debata, ale aj mimo toho je, že ten protitlak tej strany je brutálny. Teda opozície myslíš? Uh-huh. A teraz nemyslím opozície akože klasickej, ale teraz myslím tej mafiánskej opozície, že je brutálny. Akože tie tlačovky, obvinenia. A tá spravodajská, ja to mám pracovné, spravodajská hra, ktorá sa podsúva verejnosti, že to je niečo, čo... By som v živote nečakal, že Robert Fico v tom stave, keď som ho videl po voľbách, bude schopný urobiť, nabrať toľko energie toho celého. Že v tom, ako keby, paradoxne, v tomto zápase sa, nie že cítim najlepšie, lebo ten zápas sám o sebe je hrozný, ale že tam ale ako správny. Keby... Áno, ale že tam sa cítim najistejšie. A v tých, a možno práve preto, že na tých námestí sme išli tak niečo, nie že naivne, však hodnotovo budeme úplne správne, ale že bez nejakého plánu B, C, D, však si to pamätáš, že sme x-krát aj debatovali s tebou o tom, že možno to mi tak zostalo, že v tomto sa cítim naozaj silný. Že tu sa nemám proste problém postaviť hoci komu. A pri týchto všetkých možných hrách, ktoré sú okolo a ktoré možno... Ja chcem veriť, že nie, ty veríš, že áno, že si ich správne popísal, sa necítim taký silný v tom celom. Proste, že to, a je to a evidentne aj chybou toho, že sme proste zostali len traja. Ale to už tá debata tu bola na iné, takže že toto, že v niečom...
Vieš, že to je, že iba ti poviem, že to je taká úplne osobná zaujímavá vec, že, a to bolo ešte pred touto krízou teraz, keď som mal Karolínu Farskú v Podlampov, pred pol rokom, alebo neviem, tak som sa na to pýtal, že tak Juraj, ty si teda, ty a Karolina si teraz neviem, či tu, či v Prahe, či kde, na vysokej škole, dobre, a Juraj je teda v tej politike, a že čo si o tom myslíš? Jak si počínam? A Karolina, jedna z tých dvoch ikonických ľudí na tých námestiach, vy dvaja, my sme tí, na ktorých sme čakali. Tak Karolina hovorí, že ja neviem, kde je dnes Juraj. Ja tomu vôbec nerozumiem. Že čo? Ste sa rozprávali niekedy? Rozprávali a nedávno sme si písali a tak nebudem vynášať z našej súkromnej komunikácie. A ja len môžem zopakovať to, že proste v tom zápase proti mafii, ak to tak môžem nazvať, sa proste cítim silný, v niektorých iných zápasoch sa proste cítim opustený. Z toho môžu vyplývať chyby, nejasnosti a podobne. Ale ak teda Karolina mi nepísala, že sa mám hambiť alebo niečo také, ona mi... Nie, však ona neuráža. Nie, nie, ale však len tak myslím, že teraz sa bavíme nielen my dvaja, ale aj pre divákov. Ona v princípe položila podobnú otázku, ako si kládol ty, že či dáva ešte zmysel tam proste zostať. A ja si to vážim, že ako to aj, že akým spôsobom to formulovala, trochu sme si o tom popísali a dohodli sme sa, že sa stretneme a budeme sa o tom baviť viac, ale áno, to je asi niečo to, že proste sú zápasy a tento jeden, ten hlavný prúd je, že kde sa proste cítim silný a viem, že proste ako to má byť, ja si to predstavujem a potom sú zápasy, kde sa cítim v tom opustený a odkázaný, nie odkázaný, však to je moje rozhodnutie, to nespravím, to proste na dôveru alebo nedôveru k niekomu, ktorý keď ju sklame, tak potom tam naozaj nebude priestor pre mňa. Dobre. Ako to celé dopadne podľa teba? No, chceš optimisticky či negatívny? Nie, čo si naozaj myslíš? Že Heger nájde odvahu a dohodneme sa s tou Saskou. Alebo nie, že ani, aby to nebolo, že proste, že celou svojou váhou sa proste zasadí k tomu, že sa s nimi dohodneme. Na čom? Pardon? Na čom? Na tom, akým spôsobom vieme konštruktívne spolupracovať a proste dokončiť toto volebné obdobie. A keď sa to nestane, alebo keď nezabráni niektorým veciam, a to nie, aby ma aj divák nechápal zle, ja to neprehadzujem na ňoho, on sa môže v tomto o mňa oprieť, lebo mu fakt verím. Ale keď sa to nestane, tak to potom skončí, ja neviem, predčasnými voľbami alebo týmto. To bude potom, totiž to, potom v 89. tu bola nejaká generácia ľudí, ktorí to zobrali do svojich rúk, ten boj o to, aby ten komunizmus teda padol a aby sa tu nastolili nejaké základné zákony a vláda zákona a právny štát a listina základných práv a trhový mechanizmus a tak. A so všetkými chybami a tak, ale previedli to Slovensko týmto obdobím. Vrátanie toho hrozného mečiarizmu a jeho porážky. To bola nejaká generácia, na ktorú všelik to nadáva, ale tú základnú vec splnili dobre. A vy, táto vláda, celá táto zostava, je iná generácia už, lebo však prešlo odtedy 30 rokov. A trocha sa obávam, že ako táto generácia, nielenže čo z nej zostane, čo vlastne si budeme myslieť o 20 rokov, alebo ľudia, čo si budú myslieť o 20 rokov o vašej generácii, ty si v nej ten mladší, ale stále nejako, ale že čo táto generácia vlastne robí so Slovenskom. Lebo tu hrozí, že celá generácia bude odmietnutá ako zlyhaná generácia. A ja nemyslím si, že by mala byť odmietnutá ako zlyhaná generácia. Tak pozri. A postupne sa tá krajina, teraz myslím aj fyzicky, mení a rastie a rozvíja. A postupne sa čistia veci. Ja stále verím, že to, čo si niekto dovolil v 2018, tom si už proste nedovolí. A teraz... Aj tie vyšetrovania a to celé ukazuje to, že sa niekde posúvame, že tá spoločnosť má... Juro, ale zase skúsenosť. V 98. si mnohí mysleli, že to, čo si dovolí Mečiar, je skončené a už si to nikto nedovolí. To naozaj tak bolo. A prešlo x rokov a mali sme tu znova unesený štát, že neviem, či platí to, že keď niekoho porazíš, aj ľudia sa postavia proti, že vtedy boli najväčšie účasti vo voľbách v 98. Čiže veľa ľudí sa postavilo proti tomu a napriek tomu sa to vrátilo. Čiže trocha spochybňujem tú istotu, že
už sa to nevráti. Tak ale je to zápas a ten zápas bude pokračovať a pokračovať. A je to o tom, že časť ľudí si povie, že je ochotná ísť do toho zápasu. Áno. A potom to, čo sa teraz deje, ja mám pocit, že väčšina normálnych a slušných ľudí si povie, že do politiky nechce ísť, lebo je to proste jedno veľké bahno. Ale keď do toho nepôjde nikto, tak tam proste zostanú len tí, ktorí mi v tom bahne dobre. No ale to je tá výzva, ktorej čelí nielen ja, alebo ktokoľvek iný. Proste to je o tom, že či sú ľudia schopní a ochotní prevziať zodpovednosť za krajinu. Hej, a vykám sa, že či si myslíš, že po vás niečo zostane? Ale zostane to, že sme sa jasne postavili proti agresii v Rusku. Zostane to, že proste ideme naliať 6 miliard do modernizácie krajiny. Zostane to, že proste časť naozaj politického spektra tejto koalície odmieta hrubosť. Ako sa hovorí, nehodnoť deň predtým, ako zapadne slnko. Ešte nie je koniec, Štefan, toho celého. Nie, ale čo si ty myslíš, že čo po vás zostane? No, toto sú veci, ktoré si myslím. Zostane to? Zostane to. Samozrejme, že to zostane, ale to nie je niečo ako mramorová socha, ktorá je nezničiteľná, alebo titánová platňa. To je proste niekto, kto bude musieť byť schopný proste prevziať akože tú, nie že štafetu, proste sa postaviť a povedať, že tak s týmto súhlasím, ale s týmto nesúhlasím, preto to musíme urobiť nejako inak. Ja sa len preto pýtam, že keď sa rozprávam s mnohými ľuďmi, mimo politiky úplne, aj mimo novinárov, tak trocha sa obávam, že po vás zostane len pachuť. Pachuť čoho? Pachuť nezvládnutia. Pachuť amatérizmu, pachuť nenávisti a zloby vzájomnej. Taká pachuť. A pozri, ak niekto zredukuje všetko do tejto emócie, jednej jedinej, tak si myslím, že nechce vidieť úplne širší obraz. To, že tu čiastočne taká chuť môže zostať, to nepopieram, ale proste kvôli jednému stromu nebudeš vidieť celý les, že to tak proste není. Ja ten obraz neviem prijať, pretože samozrejme, že som zaujatý, lebo som súčasťou toho vládnutia. Vidím proste, koľko zápasov prebieha aj vo vnútri, ktoré nie je vidieť navonok, koľko vecí sa mení a koľko vecí sa posúva. Ale ak všetko stojí a padá na mediálnom obraze, tak v poriadku. Na druhej strane je potom fér začať debatovať aj o tom, že kto všetko nesie zodpovednosť za to, ako tá krajina vyzerá. Nie obraz vlády, lebo to by mohlo zaváňať nejakým akože atakom na novinárov a to vôbec nemám v úmysle, ale ako tá krajina vyzerá. A podľa mňa, ak je teraz nejaká výzva pre moju generáciu, to nie je tieto 4 roky. Akože úprimne, zase tu sa nedeje žiadna katastrofa v tom, že by Slovensko bolo unášané ako za Mečiara niekde inde. Ale tá výzva je, že proste či tá generácia naša, alebo tá toho, ako hovoríš, trochu staršia, je ochotná a schopná proste prevziať zodpovednosť. A áno, ukázalo sa, že tento masívny volebný výsledok, ktorý tu bol, odhalil aj proste nepripravenosť, ako keby naplno to byť schopný prevziať. No len to je niečo, z čoho sa vieme poučiť a s čím sa dá ísť ďalej. Teraz nemyslím ja ako strana, že sa vieme s nej poučiť, ale my ako proste ľudia. A že tí ľudia proste prídu k tým voľbám a budú sa pozerať na to, že koho volia, aký je jeho track record a čo vie a čo nevie. A ono to je, rád by som povedal, že však je to zodpovednosť len nás, politikov, však my nesieme v tom veľkú zodpovednosť, ale na konci dňa je to potom aj zodpovednosť tých ľudí. A nie ako proste poučka z politológie, ale ako to, že čo oni chcú a čo nechcú a čo si zvolia a nezvolia. Posledná otázka. Keď si 4 roky v tomto, pri zakladaní, pri teda veľkých protestoch, potom zakladaní strany, potom zakladaní vlády, potom rozklade vlády alebo zmene predsedu vlády, potom terajšej situácii, keď to visí, nevisí na strane fašistov, podľa mňa visí, dobre, však sa to ukáže, že to je dosť aj na starého harcovníka nejakého politického takéto 4 roky prežiť a nie to ešte na mladého človeka. Tak som sa ťa pred reláciou pýtať, či si vôbec bol na dovolenke, si povedal, že nebol. Tak niekedy hrozí, že človek, keď sa do takéhoto pustí a stále sú tam takéto negatíva, tak je taký nielen že vyhorený, ale taký neradostný. Ty máš posledné roky radosť zo života? Mám. Nebudem klamať, že tieto mesiace sú naozaj veľmi náročné, ale ja sa vrátim k tomu, čo som povedal, že ja sa proste viem, kde je moja silná stránka a to je to, že to je proste ten zápas za spravodlivejšie Slovensko v tom, že proste komu sa stavať. A viem aj po týchto skúsenostiach, kde je moja proste slabšia stránka, že
som možno v niektorých veciach príliš naivný, ale ja chcem, ja proste verím v to, že ľudia a priori neklamú, že aj v tej politike sú normálni, že nejaké dohody platia a podobne. A teším sa z toho, keď sa proste niektoré veci daria. Vieš, ja, obrovskú... Tvoje radosti sú spojené s politikou? Momentálne ma tá politika úplne pohlcuje, že to je 20 úplne? Hodín môjho dňa, že tak maximálne si zájdem na bicykel. Je to veľa a veľa tých vecí nie je vidieť. Je veľa proste vecí, ktoré treba robiť, aby to držalo ešte nejako pokope, ale tá radosť, napríklad, ktorú som mal, a to bola naozaj taká, čo si teraz najviac pamätám, úplne autentická, čo pre niekoho bolo úplne nepochopiteľné, keď proste prešiel zákon o paliatívnej starostlivosti, ktorý roky nevedeli prijať politici a je to proste niečo, že keď zomieraš, vlastne, že ťa niekto sprevádza preč. To bolo pre mňa, tam som sa fakt cítil, že to je dobrá a správna vec. A to ma veľmi tešilo. A potom máš vôbec súkromie? Tak mám aj nemám. No. Ja som proste do toho išiel úplne naplno, snažím sa byť v tom naplno, takže je to samozrejme, že veľký tlak aj na súkromný život. To je bez debaty. Ale mňa by mrzelo, keď si spolo to poslanca, keby aj divák alebo čitateľ z toho mal dojem, že to je nejaký opustený alebo smutný. Nie, ja som sa proste dal na zápas, v tom zápase som schytal a v tom zápase som rozdal a ten zápas sa budem snažiť dôstojne dokončiť. A či to bude koniec proste teraz, alebo potom ešte snaha pokračovať, je už akože iba technická vec. Že ja v tomto nezúfam a neľutujem to. Môžem ľutovať nejaké akože veci, že som ich mal vyriešiť inak sa to pozrieť, lepšie sa poradiť, ale nie, ja som rád, že som do toho išiel. A vedz mi, že pre mňa je to fakt česť. Že ja som tak nad tým premyšľal, že to je... Aj keby to malo trvať, že iba tie 4 roky, že som mohol byť proste jeden zo 150, ktorí reprezentujú Slovensko na tej najvyššej úrovni. To je proste, fakt, to je pre mňa veľká česť. Juraj Šilga, ďakujem, že si prišiel. Ďakujem pekne. Ty predtým, keď ešte aj pred voľbami, myslím si, dával občas na Facebook také statusy, že si na Orave, alebo že si na nejakom výlete, alebo že si... Také veselé statusy. Nepamätám si naposledy veselý status, žiadny. No, to je asi pravda, že sú také vážnejšie. Tak to teraz je, ale to neznamená, že sa to nezmení. No. A ty fakt rozmýšľaš o tom, že by si s tým skončil? Uh-huh. A nie preto, že ako, teraz to môže vyzerať, že v tomto kontexte, že sa ma nejako dotkla tá kritika. Vôbec nie, že... Však ja o sebe normálne pochybujem. A nie, že by som sa opúšťal a nevidel svoju ľudskú hodnotu. Ale však ty si to... Dobre, ty si to dobre povedal, však to bola úplne že taká fér medzi oči, ale že má v sebe hroznú pravdu, že kto je ten líder a ten dobrý, že to proste vie alebo nevie. V tom nejakom momente a to ja neviem úplne, že či to dám, nedám. A plus, že ukázalo sa, že to musíš proste robiť v partii viacerých ľudí, ktorí jeden druhého budú podržať. Že niekedy naozaj je to, že sa cítiš sám. A potom sa rozhoduje, že niekomu musíš veriť. Ja viem, že to znie úplne naivne, že verím Hegerovi, ale ja mu proste verím. A keď ma oklame, tak to bude pre mňa aj ľudský asi veľmi nepríjemné, ale verím, že sa to nestane. Že proste radšej férovo príde a povie, že sa naše cesty rozchádzajú, ale nedozviem sa to z médií, ale dozviem sa to od neho interne. Lebo, a to je však, ty Bubera poznáš, ja a ty celý ten koncept, že ja rozumiem, že pre ľudí je tá politika redukovaná na to, čo vidia, čo si prečítajú, však oni majú dosť so svojím životom, však a nie to, ale že proste aj v tej politike sú, nepozerá sa na všetkých ako na subjekt, že je to niekto proste cudzí a tak, ale máš s ním normálne nejaký vzťah. Takže v tomto som taký, že no tak toto teraz vnímam, že to je môj partner, ktorému verím a ktorému sa snažím kryť chrbát. A verím, že aj on nekrie chrbát. A to je predseda, teda ani nie predseda, to je z inej strany človek. Je, no. A tak potom samozrejme, samozrejme, aby to bolo, že verím absolútne Jane Žitňanskej, absolútne verím Mirovi Kolárovi, sú, že Jana je z našej strany, Miro je bol, alebo nie, tým úplne verím. A môžeme rozprávať, komu ďalšiemu verím. Že proste sú ľudia, ktorým akože, že ma nikdy proste neoklamali a nepodrazili, aj keď sme sa proste rozišli názorovo. Pre mňa nie je problém to, že sa názorovo rozchádzame a že sa viem s niekým pohádať, ale že ma proste neoklame
a nezahrá so mnou hru, že ma použije ako figurku na šachovnici. Že toto je niečo, čo je pre mňa hodnotou. A preto, a ja som tak uvedal, späť nech sa pýtať ďalej, že tá celá debata o tých Tarabovcov je pre teba úplne bizarná v tom, že ty mu proste neveríš, že to tak je. Že ty, ja som si istý, že to tak nie je. A ja som si istý tom, že by mi neklamal. Ale to nemusí byť klamaniem. A čo to potom je? Však on nevie o tej dohode. Ale vedie predseda vlády. No ale kto je líder koalície? Ale to je o to, že to nie, jedno to nie je také, že Heger je odstrihnutý od veci. A plus ďalšia vec je tá, že ja by som vôbec neveril tomu, že alebo to nebol by som si taký istý na tvojom mieste, že Taraba nehrá nejakú hru, že si tie karty dáva hore, dole, že proste ako sa mu chce. Ale v rozhodujúcom hlasovaní nesklamal. Ďakujem ti, že si prišiel. Ja ďakujem. Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.